Štefan na rádiu Viva. Dámy a páni, pekný večer vám prajem. Vítam vás pri počúvaní 29. relácie Kefanu. Vítam tu po mojej lavici docenta Hormona. Ahoj, docent. Čauky, mňauky. Není to 30? Nie, ešte len 29. 30 máš iné miery. Zas si to pomýlil. Tak. Áno. A to by som chcel mať 30 rokov, ale nevadí, tak môžeme si zaspomínať. Čo si robil, keď si mal 30? Pamätáš si to? Nepamätám, to je to. Ty vieš, tak ma nenachytávaj. Áno, ja viem, že si nepamätám. Ja si pamätám, čo bolo, keď som mal 33, ale to prezradím niekedy inokedy. Poďme si zaspomínať na reláciu minulú, 28, to si pamätáš. Bola tu Marcela Dolniaková. Tu si pamätám. Áno, účastnička show Rúža pre nevestu. Vyzerá fantasticky, musím povedať, a je veľmi príjemná. Páči sa ti? Páči sa mi tebe? Medlil si si ho? Jednoznačne. Trikrát. Trikrát. Áno, popamäti. Len bola taká moc zakrytá, keď mi povedala, že máš 400, prosím. 600? 600. 650. No, nechcelo sa mi veriť, ale možno. Musíme sa opýtať Tomáša. Mohli by sme zavolať Tomáša, ženicha z Rúže. Aha. Nech nám prezradí niečo. Ak prezradí. Myslíš, že nie? No skúsime. Neviem, on vie slovensky? Neviem. Prečo by nevedel? Neviem, nehovorím maďarsky. Ja viem po maďarsky, môžem tlmočiť. No, no. V každom prípade sme tu, ale ešte samozrejme repera, podnikateľa, fantastického človeka Kelsa, ktorý bol zábavný, srandovný a porozprával nám všeličo o showbiznise. Aj nám to odrepoval. No tak ten freestyle, to bolo akože klobúk dole. Ale nie zamilovaný. To sme zistili, že nemá frajerku, takže vlastne on si sem prišiel robiť nábor. Áno, ja si myslím, že on je taký, ešte nerozchodil ten posledný rozchod. Mám taký dojem. Ty si rozchodil posledný? Ja som rozchodil už všetko, bravo. Ty chodíš každý deň s tými psami. Áno, do lesa, tam si to pekne vyvetram. Si prevetraný dostatočne áno, tento týždeň. Dámy a páni, v takejto atmosfére budeme pokračovať, pretože našim hosťom dnešným prvým je Marian Čurko, hudobník, hudobný skladateľ, komik, môžem povedať. A herec aj mám napísané. Áno. Hral si niekedy? Ahoj. Nehral som nikde. Takže to je dobre. Za to musíme zatleskať. Ale nie, srandu si robím. Takže som vlastne hochštapler. Hej, Marian Čurko, hochštapler. Áno, a tak hochštapleri sme vy všetci. Akože my to berieme tak, ako ide príkladom tá naša vrchnosť, taký sme aj my. Že? Takto, ja vám poviem, ja som z Košíc. Človek z Košíc. Jaj. A Košičania vedia všetko. Áno, najlepšie. Požičania, ktorí prídu do Bratislavy, vedia všetko. Kamerovať, hudbu hrať, komikovať, neviem čo. Taxikarčiť, všetko. Aj ľubňovať trošku, ne? Vieš po východňarsky? To trošku ešte, hej. A ty si originál východňar, nie si z Rusina, alebo nemáš tam nie, také vplyvy. Z Košicoch. Z Košic. No, a Trimše, to áno, vidíme sa. Trimše. Lebo som zabudol, lebo ja už tu žijem 30 rokov. Ale tam mám manželku, či je z Košica, sme takto stále s prízvukom košický. Áno, ale musím na teba prezradiť. Teraz máš koľko rokov? Ja? Áno. Keď si 30. V Bratislave? To znamená. Pripočítaj 20 v Košiciach, nie? Tak. Tak cca, priznám sa vám, že... Áno. Ja sa vám priznám, že ja budem mať 50 rokov. A musíme povedať, že máš fantastický tím detí doma. Koľko? Mám 5 detí. To znamená, každých 10 rokov si jedno robil. Nie, každý rok, nie? Keď má 5, tak každých 10 rokov. Najstarší má koľko? 20? Najstarší má 21 rokov. Tak toho si mal v 18. Potom je tu Agáta, ktorá má 19 rokov, Mariana má 16, Teo má 13 a Klára má 11. Ale čo je zaujímavé, že, a čo je raritné, že tie deti mám s jednou ženou. Tak to je fakt raritné. To Boris si nemôže o sebe povedať. To je až negustiózne. Nešiel si podľa vzoru vrchnosti. A tá žena vyzerá veľmi dobre. O tom nepochybujem. Na to, čo má za sebou. No. O tom nepochybujem. A prečo by mala vyzerať zle? Veď? Keď si ju vybral spomedzi všetkým. Myslíš, že ten pôrod tú ženu môže nejako poznamenať? No, že už je potom taká vyžitá, ale ona nie je vyžitá, je stále super. Podľa mňa tá žena vyzerá tak, ako ona chce vyzerať. Ty si ju videl? Keď o nej hovoríš? Nie, ja hovorím všeobecne o tých ženách. Žena, ktorá si myslí, že už splnila svoju povinnosť v živote, že jej povinnosťou bolo porodiť dieťa a potom už všetko má na saláme, príklad, úvodzovka, tak potom sa o seba nestará. Ale sú ženy, ktoré aj po porode sa chcú dať naspäť do toho originálu, aby boli stále príťažlivé, milé, aby ich manžel miloval. A vidím, že toto je u teba asi. Ja si myslím, že ona vyzerá tak dobre, že ona asi chce ešte nejaké ďalšie dieťa. A ty by si bol za? Nechal by si sa prehovoriť? Ešte my sme to nikdy neplánovali, len ono to je takto, že
Už to začína byť nemiestne. Áno, používaš gumu? Nie. Áno. Zjavne. Evidentne. Lebo vieš, keď takto, keď akože, keď sa rodina dozvie, že budú mať prvé dieťa, tak sa všetci strašne tešia. Postavíš hneď prvý dom. A takto. A blahoželajú. A potom, keď príde akože druhé dieťa, tak ešte sa všetky babičky viac tešia. Ešte stále ich to drží. Krásne, ano. To je tak krásne. Hej. A potom, ako príde tretie dieťa, tak tie babičky... To, vy budete veľká rodina. Ale keď príde štvrté dieťa, tak už troška tak ako... Áno, je to pekné. No, je to zaujímavé. Keď... Vidím, že nemáte doma telku. Áno, že čo sa nudíte celé večery. A keď povieš tie rodine, že piaté dieťa, tak už sú všetci takí... Že nepreháňaš to? Myslíš to fakt vážne? Mária, mňa zaujíma, kde bývate, keď vás je toľko? V podstate 7. Bývame v dedine Čataj. Áno. A keďže ja som strašne bohatý hudobník, tak sme skúpili ten Čataj. A máme tam ako tri také rodinné domy a v tých sa tak nejak strácame. A to máš tak vedľa seba kvázi, tak, takú lokalitku si urobil. Tak osadu máš. Lodin, máme takú osadu, takú ako beložskú osadu. V strede je táborák. A tie naše deti sú vlastne poschovávané z tých izbách hore a nevieme o nich. A keď chcem, aby prišli všetci dole, tak jedinú vec, čo musím spraviť, je, že vypnem internet, vypnem Wi-Fi a... A všetci chvíľku, sa zlezú, hej? O chvíľku sa začnú tak otvárať dvere a tí zombíci z tých izieb začnú tak vychádzať, že nejde Wi-Fi, že čo je? Tak. Tak máš to dobre vycvičené. Máš na nich kľúč, posadte. Mám na nich tento kľúč. A potom, aby sa zaplo Wi-Fi, čo musia spraviť preto? Musia prísť dole a vypočuť si, čo od nich chcem. Jasné, a keď to splnia, potom sa zapne to Wi-Fi, alebo im dáš kód. Áno, ale väčšinou to nesplňuje, že od nich chcem, takže... Takže neľutuješ, ľutuješ troška, že sa nepodali na teba a teda nie sú hudobníci, že sú na tých počítačoch, alebo... Práve, že sú všetci hudobníci, Ale... Áno, chodia na konzervu, takže teraz skončila konzervu, tam mladšia tam chodí, Adam chodí na VŠMU, takže sme... Všetci sú hudobníci. Máte aj doma takú kapelu, že si sadnete a zahráte si všetci dokopy? Vieš čo... S Marianou, ktorá hrá na violončele aj, tak s ňou som si niekedy zahral na klavíra na violončele, taký ako koncert, také duo, ale je mi ľúto, že to nerobíme častejšie. No, musíš častejšie vypínať ten internet. To by som mal a to budem robiť. Dobrá rada. Ale poďme na tie začiatky. Narodil si sa v Košiciach, tam si aj vyrastal. Narodil som sa v Košiciach, tam som aj vyrastal. Na sídlisku alebo rodinný dom? Alebo... Na normálnom sídlisku, taký obyčajný ľudia z paneláku. Ale... ktorí mali už starú Škodovku a keď sme boli mali, tak nás mama zobrala do Bulharska. Ja tam poznám len tú terasu. Na tej terase, presne. To je jediné, čo prikyne poznám. Prikyne družba a keď som mal 4 roky, tak nás mama zobrala na starej Škodovke do Bulharska proste. No. To ste aj cestovali 3 dní tam potom. Áno, a proste z pančuchy robila, opravovala ten... A proste táto pani to zvládla, táto žena to zvládla. To aj mama bola takáto zručná? Presne, takto. Vedela sa ma opraviť takto auto a starala sa takto. Ona čo bola zamestnanie? Taká projektantka. Takže technická osoba. Ale bola to vlastne žena, ktorá si všetko musela ako urobiť sama. Niečo ako teraz moderné. Akurát, že teba neurobila sama. Takže áno. Že tam bola nejaká spolupráca, kooperatíva, kooperácia. Pamätáš si na veľké detské lásky zo školy, zo škôlky, zo základnej? Niečo také prvé. Také... Prípadne, ak v tom Bulharsku sa niečo pritrafilo. Platonické. Ja som práve, že bol platonicky zamilovaný do istej Beáty. Potom do takej Viktórie, potom do Moniky. Ty si to dostriedal. Ale... To sú len platonické. A nevadí, ale aj tak nedržalo ťa to tak dlho. Lebo ja keď som bol zalúbený do jednej, tak aspoň aj 4 roky. To nie. Ja som si tak vybral takú obeť a som tak ako sledoval ju a som tak o nej sníval a zamilovaný sa bol. Si už pehoval a sledoval a ona nevedela o tom. A som tak ako potom jej písal nejakú básničku a potom... Ale keď raz sa, pamätám si takové, že raz sa stalo to, že naozaj tá Viktória prišla zazvoniť na naše dvere, že či Maria nejde vonku a ja som sa tak ako strašne zlakol a hambil, že som sa proste schoval v izbe a nie som doma. Takže ty si takto bál žien. Bál som sa takto žien. Kedy si prišiel o tento strach? Kedy sa to zlomilo? Lebo 5 detí urobiť, to si už nemohol mať taký strach. Stále sa bojím žien. Stále sa bojím. To je od strachu si ich urobil tie deti v podstate. No však vidíš, že sa bojí doteraz. Bojím sa však, pozri. A pamätáš si taký prvý bosček, keď už to nebolo také platonické, že to prešlo do takých nejakých ďalších úrovní?
Ešte pamätám si, na vysokoškolskom internáte na, tu, už v Bratislave. Áno, tak sme preskočili. Stratu môjho panenstva. Aha, takže to bolo na intráku. Áno, a bolo to ťažké. Bývali títo muzikanti, ktorý intrák to bol? To boli Karojanis. A to boli Atriáky. Atriáky, hore, tam boli ekonomi, doline, tam ekonomovia tam boli. Takže my sme boli tak... No a ja som takto presne... Susedia. Balil strašne dlho takú scenaristku. O scenaristkách vám môžem rozprávať veľa, lebo scenaristiek som mal dosť. Máš asi na to slabosť. Asi. A tá scenaristka to mala také so mnou ťažké, no, na tej izbe. No. Ona si to tak predpripravila, ako scenaristka dobrá už ti povedala, no, čo máš robiť? Mali ste to nainscenované, mali ste to plánované, ale bola to náhoda? Alebo ty si myslel, že je to náhoda, ona to už mala všetko pripravené. Scenáristka to pripravila. No to je práve tá vec, mm-hmm. že ja som bol taký ten naivný lietajúci v niekde to a ona to mala už na mňa takto pripravené. A ja som bol troška sklamaný, že ona už je taká skúsenejšia ako ja. No. Tak nebol takže si jej prvý. Iba raz si to vybavil a potom už si to nechcel, lebo bola skúsená. No, dobre robíš. Mal si nejakú osvetu od maminky, keď už bola taká zručná, povedala, že na čo to máš použiť, ako to máš použiť, ako si máš dávať pozor, alebo... Alebo ti ukázala, jak sa mení klinový remeň iba. Iba to. Nikdy viac som od nej nič také iné nepočul. Takže ty si bol samouk v podstate. To bol samouk, aj tak to vyzeralo, aj samozrejme. Ale ja teraz, keď tak uvažím... Nechceš povedať, že bol zodratý kvôli tomu, že si samouk. Neviem teraz, akože vo vzťahu mňa a týchto mojich 5 detí, že či sme im takto niečo rozprávali. Áno, a aká je teraz osvata? Osvata je veľmi pekná. Osveta u vás. Cez víkendy. Alebo už si deti medzi sebou vymieňajú informácie a skúsenosti. Neviem, lebo nám sa niekedy aj stane, že v tom dome, ako prejdeme holí, nie, akože nie na schvál, ale že stane sa pred tými deťmi. To je normálka, keď si doma, vieš. A oni... To není pred návštevou alebo pred poštárom. No a oni vlastne, tie deti musia s tým to nejak spojiť aj sami, že... Tak, aha, takže že máte tam inakšie to vybavenie. Cingrlátka. A čo tak... myslíš, akože sa obešam cingrlátkami holi, ale pôjdem? Ale v každom prípade v súčasnosti asi tie decká čerpajú z nevhodných zdrojov. Nemyslíš si, že myslíš, že deti, keď už majú ten internet, nepozrú si občas nejaké nevhodné stránky? Čo je nevhodná stránka? To ma zaujíma. Čo už je dneska nevhodná no, stránka? No toto chcem vedieť aj ja. Porničko. Teraz... A to je nevhodné? No pre nás áno. Hodné, teraz hodné, počkaj. No. Ale pre tie pod 18 alebo ale pod 15. Ale prečo? Veď to je výuka. Ale keď to není v škole ani doma, tak musia sa to nevhodné. Ale častokrát nesprávna. No, dobre, to je taká pokrivená troška. Je taká. To pokrivené, veľmi pokrivené. No. Ale zase chlapci, no. No, tak zase. No, zase nedramatizujte to. Čo by ste bez toho robili? Podľa toho, že čo v tom plne je. Lebo sú rôzne. Išli by sme po pamäti potom. No. To, čo je zadarmo, je úplne v pohode. Hej, Nemusíš lebo sú rôzne žánre. Áno, žánrov je tam milión. Správne vyhľadávač. No, a že, čo som to chcel povedať? Ja si myslím, že... No, čo si myslíš, odkiaľ čerpajú tvoje deti? Ja si myslím, že my sme dosť nevhodní pre nich, ako ja a moja manželka. Ako vzor, alebo... Čiže už my sme takí ako dosť hypisáci pre nich, takže oni majú skôr, akože nám vyčítajú, že sme málo konzervatívni. Málo ste konzervatívni? Čiže podľa mňa oni nemusia pozerať to porno, lebo oni vidia nás. Aha. Je aj tak, že vy aj pred nimi si bošek dáte, sa tak troška pomojkáte. Tak to stane sa. Tak potrebujú si zarobiť aj na to šieste. Ale nerobím si srandu. V každom prípade, poďme na jednu pesničku. Áno, už to bolo dlho. Čo? Daj pesničku. Dám pesničku, jasne. A potom sa tak zamyslíme nad tou osvetou. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan dnes večer s Marianom Čurkom, hudobníkom, skladateľom. Skladáš pesničky pre televíziu, ako som počul? Vieš čo, ja som... možno ľudia poznajú Partičku Česko. Áno, poznáme, poznáme. Pozeráme. Dano Dangle. To je skôr áno, taký typ hudby, že niečo hraje ako... Aj také jingle medzi tým, áno, také efekty, perfektné. Zdá sa to byť jednoduché, ale je to zložité, lebo oni povedia, že ty budeš Vinetu. Hej. A ja si musím spomenúť na to, jak Vinetu ide. Počúvaj, to ty si tam v tej Partičke na tých klavesoch? No. To ty si, čo meníš aj tie obleče? No, ale to bolo dávno. Ale nemyslíš vážne. Ale teraz sme na to prišli, že ty si aj nám robil tieto činkle, keď sme vystupovali v Lunabare, keď sme robili také live show s docentom a mali sme tam hosti Plačkovú a Rosenberg. A ty si tam vtedy hral tie efekty. A bolo to veľmi zaujímavé, lebo ja som... Perfektné, perfektné, ale... Áno, nebavilo ťa to už po hodine. Už si nám to prezradil. No, lebo si nevedel, že to sme boli. Lebo Rosenberg bol zaujímavý, lebo ja som sa ho pýtal na tým priemysel, lebo to zaujímalo, kto tam chodí a tak ďalej. Ináč,
už skončil s tým, spravil vysokú školu a teraz trénuje box a má svoje dojo. Zbláznil svoje. Sa. Zbláznil. Áno, presne tak. A potom už prišla tá Plačková a ona nejako nevedela skončiť. Áno, áno. To je nekonečná žena. Ale on vie presne povedať. Rosenberg sa zbláznil, však vieme o tom. Plačková tiež veľa to spravil. Dobre. Teraz, super, som rád, že si to povedal, jak to je. Ale keď sme už spomínali, že deti majú vás ako hypisákov, to som sa chcel ešte opýtať, že aj sa správate tak ako hypisáci, že trošku nejaké aj také ľahšie drogy. Či alebo... trávu fajčíte proste. Vieš čo, raz sme si povedali, že ideme teda akože tú trávu vyskúšať. A dopadlo to tak všeliak, pretože my sme mali nejaké koláčiky od takého kamaráta. Si rozbil tú celú osadu, čo máte. A dopadlo tak, že proste, ja som nevedel, ak to funguje, takže my sme... To nikto nevie, kým to nevyskúša. Začala jesť tie koláčiky. Ano. Jeden, nič sa nedialo. Druhý sa nič nedialo. Tretí, to je nejaké... A nepočkal si ty. To ona nepočkala. Ja aj tak. A ja... Tak daj im, dal si 7 alebo nič. Fú, hej. To nič, tak to je sklamanie. A potom zrazu... Aha. Sa to prepínačky. Cvič. A už sme takto a proste neviem. A čo ste robili? Stav... No chodili sme po našej terase takto dookola. Aha. Neprestávaj chodiť. Choď. To nebolo piko. Nie, to chceli vychodiť. Takto sme vychodili a potom zrazu, že po troch hodinách otoč sa a naspäť sme chodili takto. Aha, dobre. A takto sme to robili. Hľadali ste také presýpacie hodiny. Stále sme len chodili. Takže občas dáte koláčiky, hej, doma. Nie, vieš čo, práve že odtedy nič, pretože nejak ten stav bol taký, že nevedel som, či sa nemám ísť priznať na políciu alebo tak. No, jasné. Teraz si sa priznal, nám to stačí úplne bohate. Bol to zlý stav. Už je to zapísané. Veľmi zlý stav. A fúkate občas doma, alebo také niečo? No, ako iné drogy. Vysávač ako nič na zemi. Nič iné, nič, to nič, hej? Myslím, že alkohol? Po týchto skúsenostiach... Alkohol? Ja vôbec skoro nepijem alkohol. Aha. Manželka si rada niekedy dá, ale tak asi málo. Čo robí manželka? No, manželka je, prosím pekne, stredoškolská profesorka, ktorá... ovláda dva svetové jazyky. Aké? Aktívne nemčinu, taliančinu a angličtinu asi tiež samozrejme, ale tieto jazyky ovláda aktívne a učí tieto deti. A keď už máte takú veľkú rodinu, dá sa vyžiť z učiteľského platu a z hudobníckého? Z hudobníckého sa dá vyžiť, lebo ja som bohatý hudobník, ktorý si kúpil 3 domy. Nadštandardne bohatý, musím ano, povedať. Ale... Čataj si tam ten grof. Grof Čataj. Ešte odbočím. Grof Čurko. Ešte odbočím. Ja keď prídete do Čataja na Cintorín, tak tam sú nejaké akože, také mená, ktoré ľudia tam akože bývali dlho a ja by som strašne chcel... aby o 300 rokov, keď niekto príde na ten čatajský cintorín... Ty si bol prvý na rade, čataj, hej? Čurko. A ty si kúpil prvých 20 miest. Áno. Červený koberec si tam urobíš na cintorín. No a my sme to predstavili aj... No a, že ona sa strašne hnieva na toto Slovensko, že ona je vlastne vysokoškolský vzdelaný človek, proste neviem čo, a ona má pocit, že málo zarába. Že málo ohodnotená, hej? Ja si myslím, že je to pravda, že málo ohodnotená, lebo môj otec bol... Je to učiteľka. Učiteľ proste... bol tiež takisto a málo zarába. A raz tak sedíme akože v aute a ona mi tak hovorí, ja ti musím niečo povedať, že musím sa ti priznať niečo, pre Boha, že čo? Priznať? Priznať, že ja chcem ísť na OnlyFans. Ak vie niekto, čo to je. Niečo sa nám mári, približ nám to. Taká stránka, kde ja sú... To všetci vedia snáď. Že čo to je OnlyFans? Ale Marian to nevedel. Ja som to nevedel, že OnlyFans to čo je, ako čo to je, nejaký Facebook, alebo ja neviem, čo to je. On má 5 detí, on to nemusí vedieť. Že predávajú sa tam trička, alebo... A ona, že aj. Ale predovšetkým tam ako sú... Akože... Bez trička. Bez trička ženy. Aha. A bez slip, chlapi. Aj? Áno, to som nevedel. A čo robia tam? No tak mi vysvetlia, čo tam ty robia, že ona tam chce ísť. Pozri, sme hypisovci, poď. Poď. Mali sme tu hostku Patricia Deville, tak ona nám vysvetlia, čo tam robí. Natáčajú scénky a potom, keď priplatíš si, tak môže si pozrieť tú scénku. Také súkromné porničko. Môže byť aj fotky, niektorí tam dávajú si svoje nohy, takže... Vy ste sa rozhodli, že budú akty? Tak ja som... Ja ona som sa povedal, rozhodla. Že čo tam chceš robiť? No tak ona, že tak chcem ukázať cecky, hej? Takže akty. Akty. Takže cecky. Akty. Áno. Aj zadok, aj... Aha. Tak ďalej uvidíme. A ja hovorím, že čo musí to niekto nafotiť, no tak ja to nafotím už, keď som tu. Áno. Keď mobil. Už sme sa teda videli, stretli tak teraz. Tak sme sa vybrali na chalupu, do lesov. Počkaj, teraz na chvíľočku to preruším.
otázočka dnešného večera našej relácie je presne to. Nechali by ste sa nafotiť do nejakého renomovaného časopisu za peniaze? Áno! Takže píšte nám odpovede na WhatsAppové číslo 0917 259 820, alebo na facebookovskú stránku Rádia Viva a dostanete darčeky od nášho generálneho sponzora, partnera Jedim Erotic City. Máme tu zas krásne darčeky, vibrátory, lubrikačné gely. A samozrejme aj tebe dáme, Marian, niečo, aby ste mali doma. Ja všetko ukážem. Áno, a teraz nám ešte pokračuj, lebo tento príbeh ma veľmi zaujíma. Ako s tou manželkou, jak to pokračovalo. Sa dostali na OnlyFans. Ona chcela teda OnlyFans, že teda na foďma. Že už je ako v koncoch a že proste potrebuje prachy, no tak akože je dobré. A ty si mal foťak si mal, alebo len do telefónu? Telefón, ale však. Ale sme sa na to pripravili, že ona ako dlho doma hľadala, lebo je to slušná pani. Tak už našla, mala štekle nachystané, čo, mala aj spodné prádlo. Spodné prádlo pre ňu nájsť zase nebolo až také ľahké, lebo zase je to učiteľka. Hej, no. A chodíte holi doma v podstate, tak na čo prádlo. Takže vychystala si tak do takého kufra, ale išli sme na stredné Slovensko, na chalupu, takú, čo máme tam, čiže sme skupili. Tak, tri chalupy? Vieš čo? Deti ešte nechodia na chalupu, stačila jedna, teraz väčšia. Tak chodili sme po lesoch, slovenských horách pekných, dokonca tunel. Také bolo ročné obdobie, nebola aj zima? Tak bola, lebo to bola taká jar. Uh-huh. A mám krásne fotky také, že úžasné to muselo že byť. Sme na skale vysokej, pred nami je takto Slovensko a ona tam je akože takto a všetko ukázala. Pózy. A ty si ju aranžoval? Ja som ju aranžoval a ona perfektné. Potom, že ty si perfektný fotograf, že ty kde si toto akože sa naučil, že ty krásne fotíš. Potom si musel povedať zo pár príbehov z internátu. Koľko si fotiek urobil? No plný telefón ich tu mám. My sa kúkneme na to, my dobre. Povieme, či je dobrá. Okay. To je fotograf veľmi známy. A potom som povedal, že tá fotka musí mať príbeh, že ty musíš takto s vlasmi robiť, že akože si sa oprela o skalo, že to nie len takto, ale že príbeh to musí mať. Ja by som sa prepadol od hanby, keď som vlastnú ženu mal takto fotiť. Ja ťa obdivujem, že si král normálne. Ale ty si pri tom fotograf. No ty ale to by som nebol vlastnú, keby som ju videl. Preto? Už 20 rokov, nemôžem sa pozerať na to. To nebolo pred 20. Lenže, no ale on ju pozná 20 rokov. Lenže, ona, lenže každá žena je troška exhibicionistka. Aha. A ona chce byť troška taká ako... Aha. Taká... Skoro každá, áno, by sa nechala nafotiť. Každá chce také pekné fotky len tak pre seba, aby na starobu si mohla pozerať. Ja si myslím, že každá žena by troška chcela byť taká ľahká deva. Troška má to v sebe tak... Jednoznačne. A zrazu, keď ju tak niekto fotí, tak sa v nej ozýva také... Ako, no, také to taký ľahké... Tiger. Taký tiger. Takže ona bola... Driemajúci. Myslím si, že to bol pre ňu pekný výlet. A už sme sedeli v tej chalupe, že ideme teraz založiť ten účet, ako ten OnlyFans, že ako to chodí. A potom som zistil, že vlastne tam je 75 miliónov žien z celého sveta. Takže je z čoho vyberať. Že asi, ja neviem, že jak si ťa tam niekto nájde. A tam sú aj kategórie nejaké, alebo len toto všetko? Toto ma zaujíma, že ako si tam nájde niekto teba, keď si dáš Nick, ja neviem, Nikola, a ona je, dajme tomu, Karola. Janka Nováková, a jak si ju nájde konkrétne? No ona mala najprv taký strach, že ona je predsa zamestnaná učiteľka, teda, a že ako čo, keď je deti náhodou nájdu, no? Ježiš Maria, že keď zamestnávateľ, alebo deti nájdu ju na tom webe, že vraj tam chodia. Všetci tam chodia. Žiaci, že vraj tam chodia. Aj oni majú účty tam otvorené. Kolegovia tam chodia? No, tak neviem. Ja myslím, že kolegovia skoro ju udajú. Aj tak, a žiaci si to pozerajú. A žiaci si to pozerajú. Uh-huh. A teraz, podľa mňa, ja by som chcel takú učiteľku mať. Ináč, ja by som si pozrel takú učiteľku, keby ja mám takú veľmi peknú. Učiteľka nemčiny, ktorú ja si pozriem. Akože na internete, tak ja by som to chcel. A máš zaručenú jednotku, keď si to screenshotneš. Chlapi sú všetci trošku takí zvedaví, takí, že majú radi to, čo nemôžu vidieť. Len neviem, čo na to jej zamestnávateľ by povedal, tak ona sa začala báť a vymyslela si také nejaké presne nick, že ona bude taká nejaká prírodná žena, zúna, neviem čo. A tu sme sa dostali k tomu, že tam je 75 miliónov žien, že v živote... Či sa to vôbec oplatí? V živote ťa, nie že oni nenájdu, ale nikto na svete ťa nenájde. Ani sama seba nenájde. Je tam nenájdeš. Alebo není tam? Není tam zatiaľ. Aha, zatiaľ. Máme materiál pripravený, je to otvorené, ale vieš, tam prídeš a tam sú trendované proste všelijaké, ja neviem, porno, prostitútky, neviem jaké, zo celého sveta. A teraz prečo, jak sa ona dostane... Jak bude ona trendovaná? Čo ona musí urobiť? Musí tam napísať, že ona je hamblivá učiteľka zo Slovenska, ktorá ovláda tri svetové jazyky a potrebuje... A rada chodí po lese, vyzlečená. Na ktorej škole robí? A to nemôže prezradiť. A stačí to, aby ju objavili? Ja neviem, ako funguje ten algoritmus na tom OnlyFans, akože tá Patricia nám sa snažila vysvetliť.
Oni tam musia dávať každý deň content, čiže maka každý deň tak 17 hodín. Makali, keby nám dávali keď máš vlastne narobený materiál, narobený dopredu, tak ďalší, no, my by sme chodili po celom Slovensku a spoznávali krásy. Denne venuje 17 hodín robote. Takže v podstate nemáš čo na robote, keď si toto schopný robiť. Šestedy to nebude, keď budete robiť len OnlyFans. Tak áno, tak. Ale vieš, keby tam bolo 30 takých uchylných Nemcov, ktorí by to sledovali. Tak... Nevadilo by ti to, že na tvoju ženu sa pozerá 30 uchylných Nemcov, masí si ho doma na bakulu, na nej. Ide o to, že koľko peňazí za to alebo zaplatia. Alebo ti to je sympatické. Vieš čo, mi to začalo byť troška aj sympatické. Aha. Takže ale... tie sa troška uchyla k tebe skrýva mierny. Tak je hudobník, to určite áno. V každom prípade zober si, že 5000 tých takých fanúšikov musíš mať, aby si aspoň zarobil nejakých zo pár tisíc tak mesačne. Podľa toho, koľko si dáš ako poplatok mesačný. To sú ešte extra poplatky. Toto sú poplatky základné, ako paušálne, čo platíš, aby si... A potom sú extra, keď vidieš, chceš vidieť taký hlbší content. Čiže najprv vidíš len veď, ale ty si dáš koľko chceš, keď chceš, že 10 eur ti majú platiť mesačne, tak základ, ti platí. Myslím si, že ten není to dané. My Čurkovci sme úplne na prachy. Hej, na prachy. To znamená, že takto. Keď si povedal, že niekoľko tisíc eur mesačne, ako ona dostane, tak ja si myslím, že... A koľko by ste, ideš do toho, hej? Počkaj, koľko by ste dali paušál akože na jednu osobu? Koľko by musel zaplatiť, aby sa mohol pozrieť na ten základný účet? No neviem, a koľko sa dáva? Koľko chceš? Skôr ma zaujíma, že koľko by jej stačilo mesačne získať. Aby pre bola peniaze. Spokojná. Áno. Aby mala koľko na peniazy chce mesačne. Áno, tak. Áno. To minimum. Ja by som povedal, že medzi 5000 a 10000 eur. No dobre, tak vypočítame, koľko členov musíte mať. No. Ideme na jednu pesničku. Keď už spomínali u Belasich, vieš, kde budeme zajtra, docent? Neviem. No zajtra budeme u Belasich, pretože... A budeme? Áno, lebo Európska liga bude zajtra o 19.00, takže u Belasich my sedíme a pozrieme si pekne SK Slovan proti Aris Limassol. Pozrieme si ten zápas. To je Cyprus. Aris Limassol, no teraz si mi dal... Limassol není Cyprus. Ja neviem, brácho. Európska liga. Určite to je Cyprus, tam som bol. Tam si bol a tam je teplúčko ináč. Teraz je tam, more má myslím 31 stupňov, ale v každom prípade pivo tam bude dobre vychladené. U Belasich zajtra sa tam vidíme. Ovšem, ak prídete a prídete pozbudiť SK Slovan. Ale my tu máme fantastického hostia Mariana Čurka, hudobníka a... A hochstaplera. A hochstaplera v prvej línii. Chcem sa ťa opýtať, čo si všímaš na ženách? Čím ťa vie žena zaujať a čím ťa zaujala tvoja manželka, že si si ju vybral spomedzi tých svojich scenaristiek, ktorými si mal nejaké... Techtle-mechtle. Ty kard. Že ona bola strašne veselá. Jasne. Ona bola strašne veselá. Jak my dvaja. A ona je taká aj strašne vysoká a štíhla. Aleba. A je taká elegantná, je veľmi, si myslím. Tak nerobej si... takú reklamu, lebo budeš mať tlačenicu v Čataji. A teraz už sme trošku niečo starší a stále je elegantná a vysoká a proste dbá o seba, dosť pekné šaty, že proste muži sa za ňou obzerajú na ulici dodnes, si myslím. A ty máš rád, keď si ona dá taký kostým také, že blúzku a tak a ide tak učiť do školy, že takú sexy, lebo mňa tak rajcujú tie blúzky a také sukne, vieš, také... Mne sa to veľmi páči. Úradničky, no, také. Ako také. Troška aj žiarlím, ale ako mne sa to páči, hej, a... Ona je troška, jej sa zase páči, že tí jej, to sú stredoškoláci, aj? To sú takí chlapci všelijakí. Počkaj, aj tí jej nabiehajú, aj tí mladí? No jasné, čo si myslel? Ty si čo robil na strednej škole, keď si mal pekne? No, ja si nepamätám, čo bol pred troma týždňami. Že vraj, ona keď tam prišla na tú školu, tak nikto po nemecky nevidel nič, hej, lebo tam proste jej učili všelijaké také staré ropuchy. A že ona keď prišla, tak... Celé toto išlo takto hore, tá nemčina. Že Guten Morgen, všetci zrazu tak. Že ju strašne majú radi tí žiaci, tí študenti, lebo ona je ako keby jedna z nich. A to je super. A tuto vidíme tú profesionalitu jej a chápem, že nie je spokojná s tým platom, keď ona je na takejto úrovni a vydvihla ten jazyk. Školstvo vydvihla. Celé školstvo vydvihla a ju to baví, lebo ona je akože jedna z nich, ako keby, ona, ako keby bola jedna z nich. Sa správa ako študentka sama. Urobil si niekedy aj scénu žiarlivostnú? Ty žiarlivý? Som žiarlivý, ale... Ale v sebe. Ale či si urobil normálne scénu, že ježiš, toto si už nedávaj, čo si sa nevidíš sa v zrkadle, že neber to už je moc. Neber 14-ky štekle, iba desiny. Neurobil si? To nie, ale u nás je skôr také, že ticho. Aha. Ja, že ticho. Ty tak trucuješ. A ona tiež, tak spolu tak trucujeme, že ticho je. Koľko to vydrží to ticho maximálne? No, 5 dní max. To nie je zas málo. To dlhšie ako tie koláčiky. No, a potom sa to nejak ako... Chodíte len tak okolo seba, obchádzate sa. Stalo sa niekedy, že došlo aj k nejakej takej, že... Potičke, že rozbijali sa poháre, lietali, taniere. Ja som raz hodil...
Neviem, či to bola stolička alebo palica. Stolička je už teda na pováženie. No, to to má 4 palice ináč dole. Keď letí stolička cez obývačku, není to málo. Áno, dobre, a v roku, áno, a v roku 2002, v roku 2002... Som jej robil stolohlavu. Som hodil topánku do mapy Slovenska a rozbil som Tatry. Neuvedite. A máme tu mapu doteraz. Ale dôvod, ale aký dôvod? Dôvod, to nám povie. Takže rozbitie republiky, ak teraz vyzerá, si na vine ty. Áno, Vysoké Tatry. Lebo ona má rada mačky. A ty si nerobil zonáciu s topánkou. Ale že tie dôvody, že o čom sa ľudia hádajú. Tak, no tak povedz, daj. Že máme doma 14 mačiek. A 5 detí. Áno, a tých 14 mačiek bolo akože v kuchyni dnu. A už to bol problém, hej? Takže to už sa nečudujem, že máte toľko domov, keď máte 14 mačiek. A nie alergiu na mačky. To fluktuje, hej, proste. Že, a viete, prečo mám 14 mačiek? Lebo v tom čataj to funguje tak, že tam príde nejaká stará pani s krabicou malých mačiatok ku bráne a ona už vie o nás, aký sme. Že, a vy ste takí dobráci, že cispy sa ujmete. Utopím alebo berete, hej? Takže potom sterilizujete, potom sterilizujete aj kastrujete, alebo necháte ich, aby sa rozmnožovali. Aj, stane sa všeličo. Treba, lebo no. Ináč by ste bývali asi vonko a mačke vnútri v kuchyni. No, už to skoro tak je. Ja, a preto si sa nahneval a preto išla tá bota do tatier? Preto išla bota do už je to moc. Tak sa znížili tie mačky na 11, no. No, tak áno, tak to je už také prípustné číslo. Dobre, kašľať na mačky už. Aký si urobíte pekný večer? Čo je také, že sexy vyžaduješ? Také romantické, keď chceš jej urobiť prekvapko. Ani romantické, také sexy, čo ťa rajcuje. Si romantik vôbec? Tak ešte sa stane, hej? Že zložíš jej skladbu, jingle. Tak takto. Je pravda, teraz sa musím priznať, že niekedy som jej písal také básničky a nejak... som s tým nejak prestal, ale zase začnem. Začni. Básničky a potom ich zhudobníš. No a potom radi... My to zarepujeme pod oknom potom. A radi sami dvaja ideme na tú chalupu, teda na Stredné Slovensko, kde líšky dávajú dobrú noc. Takže nemáte tam mačky, deti, tam, paráda. Tam my a pozeráme tam béčkové horory. Aha. Strašidelné. Chata, napríklad. Napríklad, takéto presne. Tam je tma ako v rohu. Dobre, a vyžaduješ od nej niečo sexy, alebo ty si rád, keď je teda vyzlečená nahá, tak hippiesacky, ako máš. No... Alebo hráte scénky, že má nejaké prevleky a ty si horár a takéto. No, by sme začali, vidíš, ja som horár. Alebo ja som zlý vlk a ty budeš babička. Nie? Babička, no, zožerem babičku, zožerem. Tak to ona je problém na tej chalupe, že tam je strašná zima. Aha, takže nemôžete sa... Takže máš taký malý už len tam. Hej, to je troška problém. A ona má na sebe ako niekedy... Kožu. Taký, že, takú že svetier, alebo toto má také tri veci na sebe a dole jej to nevadí, že je holá iba hore. Je oblečená. A to je zaujímavé. A to je. Je oholená, alebo má kožu má aj dole? Bufajku dole. Počkaj, či je oholená. Aha, dobre. Dobre. Takže kožuchy len nahore, dobre. Ale na oblečenie. Tak hygiena musí byť. Ja si myslím, aj chlapi sa holia. A jak na tej chate hygiena? Máte tam vodovod? Je tam voda zo studne, ale no, studená. Iš? Studená voda. A internet tam máte? Studen. Internet tam je. No vidíš. Takže hlavne, internet nie, ale voda není teplá. Takže koľko vydrží na chate? 2 dní? Maximálne? No, a prečo tam je sprcha normálna? Aha. Čiže má boiler. Ale strašne studená voda tam je. Ale boiler máš nejaký? Nemá. Ne? Nemám. Studená voda musíš vydržať. Hlavne, že je internet, vidíš. Internet je ale studená voda. A takže váš romantický víkend na chate vyzerá tak, že prídete tam a tak sa vrátite ku koreňom. Veci. Hippiesackým koreňom. Hippiesackým koreňom veci. Chodíte aj na festivály také... Vieš čo? Hudobné? Vieš čo? Open air? Nechodíme, ja to akože... Ja som hudobník, ktorý to veľmi nemá rád, lebo ja som mal niekoľko hudobných skupín. Hej, ja som človek, ktorý mal veľmi veľa hudobných skupín, neúspešných. Ale po baroch si iba hrával asi. Keď nie, práve, že my sme mali skupinu Get Explode, ktorá s Lacom Kováčom, neviem, či ho poznáte, bubeník, toto tak. A tá skupina my bola... poznáme len tohto bubeníka. Hej, no, ale... Ktorého mena sa nevyslovuje. My sme už boli akože pomerne úspešná skupina... tá fotka, čo tam je, to je sa Eurovízie, že sme tam aj postupili na nejaké, neviem, čtvrté miesto v Eurovízii. To bolo v roku 2010, ale neviem čo. Tam nebola tá Mista vtedy. Čo? Mista. Dobre, Sonička. Ale začali nás už volať na také Orange Summer festivály, že už veľké festivály, hej. A ja som potom, ja som stále potom zisťoval to, že na tom festivále stále prší, keď tam prídeme blato, postracali sme káble,
špinavé tenisky. Špinavé tenisky, stratili sme drahý stojan, mikrofón, neviem čo, a ja som si tak akože o tretej v noci niekde balil tak káble, hej, akože v nejakom... Také nedôstojné, vôbec si to nevážia. A že, akože, vieš, Dimostroj, nejakí svetovanci tam tancovali, a ja balím káble, nosím do auta a hovorím si, že veď ja ráno o 7 musím detsko odniesť do školky. A ja som, Ježišmária. A ja som v Prievidzi, tak kde vidíte, o tretej v noci na festivale. Najväčšia diera je v Prievidzi, no. No. Či musím mať hudobnú skupinu, som si dával otázku. Musíš mať, keď si chcel byť hudobník. To... Radšej si urobil tých 5 detí a doma budete mať kapelu súkromnú. Áno, tak to bude lepšie. Doma pekne. A pre teba to bola oštara, lebo si nepil. Preto si nechcel chodiť na tie open air festivály. No, nemusíš vyťahovať káble a kabela. No. Tak, no. My sme pili, takže sme boli všade v podstate. No, my sme mali také túr. 20 ročné. 30. Hey, si poverčivý? Nie som, ale môžem začať, keď chcete. Ne, myslím informatívne, že či si odpluješ, keď ti mačka prebehne, či jedna cez cestu, či si odpluješ. Alebo počkáš, kým prejde druhé auto. To mi nevadí, ale som skôr poverčivý, že chodím, že zamknem dvere a potom sa ešte trikrát chodím, vrátim a vyskúšam kľúčku, že či je zavreté naozaj, a potom otvorím dvere a idem sa pozrieť, či som vypol vodovod. To je súčasť poverčivosti, alebo to je nie? Nie, to je taká, jak by som povedal, taká... Nedôvera. Taká je to taká chorba, bol ten Vrteti psom, sa to volalo, myslím, že a tam, neviem, ktorý, taký známy herec hral takéto, mal takéto fóbie, hey, že prišiel domov a musel si 10-krát skontrolovať, či vypol vôbec plyn, a pritom si to vypol, no neviem. Poznám osoby, ktoré keď idú z domu, si odfotia aj zásuvky, aj všetko, teda, že aby sa upokojili, že si listujú ten telefón za 2 hodiny, že ozaj to mám odfotené, takže, že vypnuté poistky. Takže nie som na tom až tak nie si. Manželke hovorím, že vyplaci žehličku. A ona mi stále opovie, ja nežehlím, nevieš? Ona nežehlí? Ne, nikdy. Takže ani nevarí, alebo varí? Stane sa aj niekedy, že navarí, ale... Tak vy máte inú doma som. Nie je to teda, až také často. No tak ona je moderná žena, prečo nemá variť nejaká? Prečo by mala upratovať, variť? Moderná žena, ale nevarí, neupratuje. Stará sa o deti s tebou a stará sa o deti. Neodpovedaj za ňoho, stará sa o deti. Stará sa o deti, ale variť je buržoázny prečítok. Prečítok, takže teraz už všetci nech sú hladní. Áno, nech sú hladní, nech si niečo nájdu. A takže deti sa musia starať vlastne sami o seba, kvázi. No tak áno, tak preto... O chvíľočku si to vysvetlím. Poďme na jednu pesničku a ideme na to. Počúvate Kefan na rádiu Viva. V tejto relácii sa používajú reklamné značky a informácie o reklamných značkách. Dámy a páni, počúvate Kefan a ja musím pochváliť, zase fantastická pesnička bola. Musím pochváliť hudobného riaditeľa, veľmi dobre si vybral. Mne sa to páčilo, aj vám, že chalani. V každom prípade... Môžeš, že si to vieš povedať. Tak no som nevedel, že existuje hudobný riaditeľ. Je. V našom rádiu máme všetko, no? Že čo robíš? Som hudobný riaditeľ. Áno, on vyberá pesničky celý deň, naprogramuje celý týždeň, každú minútu. Hudobníci si u neho podávajú kľúčku, úplatky mu dávajú, dezerty. Jednoznačne, koláče. Spevačky sa mu ponúkajú. No, musím povedať, že máš fantastickú ženu, akože ukázá si nám fotku a klobúk dole. Akože nemyslím si, že by... Neprezrádzaj. Nemyslím, že by neprezrázil na OnlyFans. 100%. Prerazila by. A ja by som chcel byť zase študentom a z nemčiny by som bol asi najlepší v triede. Ak by som mal takúto parádnu pani učiteľku. Si žiarlivý? A to sme sa pýtali. Som žiarlivý. Aj scénu by urobil, ale radšej sú ticho. A to teraz vieme. Prichádza tá otázka, čo súvisí so žiarlivosťou. Vedel by si prepáčiť neveru? Nevadí. Vieš čo? Je to komplikované. Aha. Ja by som možno vedel by som možno prepáčiť neveru, ale nevedel by som prepáčiť zradu. Ako keby. A jaké... Že zrada je pre mňa to, keď niekto niekoho tak zradí a nechá ho a odíde od neho preč. Takže príklad, urobme modelovú situáciu. Tebe sa stane nejaká nehoda, dajme tomu, máš nohu v sadre a ona by ťa opustila. To by bola tá zrada. To považujem za zradu. Ale dajme tomu, že by sa ti mesiac nepostavil a ona by sa vyspala so susedom, to by si bral ako... To by som bral ako taký zvinutý prst, ale že... A zadosťučinenie, hej? Ale keby to bolo to a tak, že ona len chcela niečo zažiť. Áno, lebo ty si to nemohol dať, tak ona to... Takže to není nevera, že chcela len zažiť, to je ako, že... Potrebovala potreby, hej? Si... Že vy chcela... to máte pekne pomilené, vy dvaja. Ale rozumiete mi? Ja rozumiem úplne, len on super. Nerozumie. On nerozumie, lebo on nie je normálny. Ja mám svoj svet. On má svoj svet. Docen má svoj svet. Ale asi to nikto len tak ľahko nerozchodí. Tak nie. No, ide o to, že... Teraz ste hrdinové, ale potom by ste plakali do vankúša obidvaja, keby sa vám to stalo. V každom prípade stalo sa nám, že
boli nám ženy neverné. A potom som sa zamyslel nad sebou, či to, prečo to bolo. A potom som si dával sám za vinu, že som v niektorých veciach asi trošku... Áno, zlyhal. Nie zlyhal, ale že som zanedbal. Zanedbával, áno. Áno, áno, to, tomu verím. A potom prichádzajú tie výčitky, svedom, že áno, môžem aj ja za to, tak prečo by som jej nemal odpustiť, keď aj ja som bol možno takou nepriamou príčinou. A to už je, vieš, že to už je zúfale, keď si sám začneš priznávať chyby časom a už že, na štyroch vzťahoch. Sebareflexia, nie je to zúfalosť. Je to už moc, lebo zase nedávaj si za vinu. Možno, že tie ženy chcú byť tiež emancipované. Jednoznačne. Prečo a chcú robiť to, čo robia muži. Ale nemusia to robiť poza chrbát, môžu sa rozísť dopredu s tebou, pozor. Halo. Ale počkaj, ale... Zase sa uvedomme, že poza chrbát to je to, čo si povedal, že to je taký podraz. A docent, ty si bol vždy verný? Ale, no, radšej som nebol ako partner s nikým a mali sme freestyle, ale bol som. Bol si? Áno. Vždy si bol verný s priateľkou. Áno, vždy, lebo ja som nikdy nemal, že priateľku takú, že keď som povedal, že sme, tak sme. A nebudem podvádzať, ale to si vyberem jednu z tisíc. Takže keď si mal priateľku, tak si ju nepodviedol. A keď prišla tá najkrajšia a povedala, že ale, docent, chcem tak ťa. Tak som nemal už priateľku, sme sa rozišli. Ja, ty sa ale rozišiel, ja som ale nemal si... veľa tých priateliek v živote, jasne. Lebo som nechcel toto robiť, čo vy ste prežívali. Ja to som sa... to neprežíval. Ani ja som to neprežíval. Teória. Takže ty si nikdy nebol, akože ťa nepodvedla žiadna frajerka? No, neviem. Nepovedali mi. Ale nevedia si o tom, takže keď si neprichytil... Alebo si sa radšej rozišiel tiež vždy po druhom sexe. No iné je, keď tá žena odišla. Mm-hmm. To je tá zrada, že tá žena odíde. Hej, že áno. Proste od teba odíde. Áno. A ty si... Bez tak, vysvetlenia. Áno, a zaujímal ťa ten dôvod, prečo ona odišla, že si to skúmal, alebo si trošku tak netreba snoril? Netreba sa v tom štúrať. Presne tak. Lebo stračíš potom seba. Áno, to je presne to, čo som povedal. Keď začneš sa potom seba obviňovať. A už máte zúfalé obviňovačky. Áno, že ja som ten zlý. Áno. No. A toto som určite zle urobil. A keby preto som ja toto... Posledné 10 ročia, keď sa stane rozchod, ja vôbec nerozmýšľam nad tým, že prečo, ani nechcem vedieť dôvod. Proste, vždycky je ona kravá, vždycky je ona kravá. Tak to si zapíšem. Tak. Ty si chalána, hotovo. Takto ber. Ja mám s každou bývalou, mám korektný vzťah. Ale dosť si mal ty rozchodov, keď to takto stále hovoríš. No nie, tak bál som aj také. Ja som sa rozišiel, aj so mňou sa rozišli, ale ja mám s každým korektný vzťah. Rozišiel si sa poza chrbát, že zakrne? Že si... Nie, vždy som povedal. Áno, že no, rozchádzam sa. Docent, ale ako... Minule sme rozoberali, že ako sa rozchádzajú chlapi. Že ty si povedal, že buď nepríjemný a buď taký, že... To, a potom ona by si mala uvedomiť, že mala by odísť. Že? Už ju to nebaví potom v tom no, vzťahu. Ja sa priznám, no, ale to bolo dávno, že... Ako sa rozchádzajú. Vidíš, nakoniec sme sa k tomu dostali. No, že ja sa z jednou z takých mojich frajeriek, ale to sa ako hanbím doteraz za to, že ja som sa s ňou tak rozišiel, tak debilne klasicky, že... Že nejak ťa nepočujem, že nejak ten signál tu na nejak... To. No, a to bolo hotovo? A to bolo hotovo. A potom si ho zablokoval. A furt signál nebol. Aha, že vždy, keď volala, tak si ten signál. To je tak trápne. Po roku pochopila, keď si ju vypínal, že asi to nebude. To, čo je? Čiže teraz ti volá? Už nie, to má... Takže nemal si tú silu, tú odvahu povedať jej rovno do telefónu, už ani nie do očí, do telefónu, že prosím ťa, nehnevaj sa, nefunguje nám to. No. Lebo si sa bál, že ona bude potom hľadať tie príčiny a dôvody a bude to... Teraz... Rozpitvávať zbytočne, tak, no. Tak, a neradi odpovedáme tak, na také otázky, na ktoré vieme odpoveď, ale nechceme ju raniť. No, tak preto mi nefungoval telefón. Stále mi nefungoval ten telefón a ten signál. Tak vieš, pred 20 rokmi bol zlý signál, hej? Tak áno, ale si sa priznáš, že sa za to do dnešného dňa hanbíš a áno, a ja som na niektoré veci nie úplne hrdý a hanbím sa za ne, ale tak stalo sa, poučil som sa viackrát, sa snažím ich neurobiť. Učíme sa celý život. Marian, keďže ste hypisáci, pozeráte teda aj nejaké porno? Vieš čo, to vôbec nie. Vôbec? Mňa to nejak nudí, osobne sa musím priznať. Stále to isté, ako keby tam mňa bolo, hej? Mňa osobne to nejak akože nudí, ale vieš prečo, lebo tam sa presne, ak som ja fotil moju manželku, tak to bolo akože s príbehom, že to je niekto, kto išiel do lesa a že náhodne stretol som nejakého neznámeho turistu. A napichol ma. Áno, a fotil ma, som bol holá, neviem ani, ktorý sa volal, došlo k tomu, že to je ten také story, hej, také. Hej. A mali ste niekedy sex v prírode? Ale keď to... už hovoríš, že takto v lese nerajcovalo ťa to, že... Vieš čo, mali sme sex v prírode práve, že a dopadlo to tak, že bolo to akože romantická lúka to mala byť.
ale boli tam mravce, komáre, píchalo to nazad, seno a neviem čo. Celé zle. Potom niekto išiel okolo. Aha, takže nemali ste repelent. Preto to ja nerad chodím do lesa a ešte tam ani Wi-Fi není. Presne. A najhoršie sú tie komáre. Ja ti poviem, pri vode, kde nie sú postrekané tie komáre, to sa nedá. Tak. No, tak to dopadlo. No. To plieskalo teraz čo? Akože riď, alebo to nie, bol... Nie, že to bolo, že komár. Aha. A dorážaj. Hej, ale toto svrbí, no. Tak, máš rád orál? Vieš čo? Nevadí ti to. Aha, toho, ale nebudem, dobre, vieš s tým žiť. Viem dobre. S tým žiť, ale nebudem nikoho ako nejak nútiť. Hej. Aha. Ale ešte sa vrátim k tomu pornu, že ja neviem, že proste príde... Majster pizza? Hej, príde milfka nejaká a stále akože ten scenár je, že ona mu vyfajčí, potom ona si na ňu sadne, potom sa otočí, potom si ona láhne, potom zo zadu. To sú plagiaty všetko, rovnaký scenár furt. Že ja neviem, prečo to... A ty máš vyššie nároky? No, ako nádej. Mne to bohate stačí. Nádej. No, tak chceš tam trošku... Však dojde tam niekde, ty zazvoní, pizzu som vám doniesol, tam má tú dieru, on to má prestrčené, otvorí ona krabicu, môže fajčiť ako keby pizzu. Ale nie je tam prítomné nič také zakázané. A je to také nereálne ináč. Kto by... Chápete ma, že ja chápem, že ten... Ty chceš taký hlbší dej. Že porno má mať content nejaký, kvôli čomu sa pozerá, hej, aby si mohli ľudia pohnanovať napríklad, alebo neviem čo, je spicu pri tom, ale keď to nie je, tam nie je nič zakázané, ten moment toho zakázaného tam není. Ty už ješ na tie drahé produkcie, vieš, že to už sa neopláca v tejto dobe. Vieš, čo urobíš teraz, James Bonda a la porno? No teraz áno, sú tie rýchli prachy a neviem čo. Buď rozumná, viem si ho dopusti. Áno, každý si nájde to svoje obľúbené, ale zase, keď máš peknú ženu doma, na čo by si pozeral porno, povedz mi. Presne. Keď si ešte mal ten muzikantský život, mal si aj... Stále. No, ale ten ja taký, som nemal že... nikdy muzikantský život. Na tej škole, keď hovoríš, že potom si sa tak rozhodol, že nechceš frajerku, že si to budeš užívať. No, ja som mal jednu takú scenaristku ďalšiu. Áno. A tá nejak... som sa ocitol v takom stave, že už som vysával u nich doma, už som chodil na nákupy a to, tak ďalej som chodil na nedeľ na obed. A potom sa to nejak rozpadlo a ja som si povedal, že teraz nie. Ja mám taký dvojizbový byt na Dolných Honoch. A to využijem. A už to akože, sa to síce volá Dolné Hony, ale budem tam robiť iné veci. Aha. Som si tam kúpil takú len posteľ. Vedľa Pentagonu, mal si to blízko. Dolné Honiaše. Aha. A tam som sa snažil všelaké tie frajerky tak voziť, že ja budem len taký ako... mrdáč taký. Takže bude súžívať. Dolnohonské. Mal si aj trojku niekedy tam? Nie. Ne? Ani ťa to neláka? Neuvažoval som na tým. Skôr by nejako ma to že čo s nimi potom? Aha. Ja som mal potom skôr problém, že čo s tými dievčatami, že oni potom nechceli ísť domov. A nevedel si sa ich zbaviť. A na ten OnlyFans by si sa pridal aj ty k manželke, že keby ste sa natočili dokopy, dajme tomu, ako porničko také? Ja automaticky, ja. Aha, také scénky by ste urobili normálne. Ja to zase nechcem kaziť. Ja by som napríklad kľudne išiel ja sám aj na OnlyFans. Všetko za peniaze. Ja normálne som v šoku. Ja za peniaze. A v tom šoku ešte aj zostaneš, lebo už sa nám vypršal čas. Budem musieť kočiť. Povedz nám ešte, čo by si chcel dosiahnuť vo svojom kariérnom živote, okrem OnlyFansu, to je jasné. No, chcem byť na OnlyFans trendovaný ako prvý chlap, čo tam je na prvom mieste. Budeme ti držať palce a ďakujeme. Zarábať milióny dolárov. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si bol. Toto si zaslúžiš. Ďakujem. Krásny večer. Takže Marian Čurko dnešný večer boduje. OnlyFans ho čaká. A pozdravujeme pani manželku. Takže dámy a páni, počúvate Kefan a my tu máme ďalšie hostia, ale predtým, ako by sme ho predstavili, poviem, na víkend idem do Hronskej Dúbravy, do penziónu Malina a idem si zahrať... Skôš. Neskôš, tam majú kulečník, jak sa to volá? Bowling. Majú perfektné dve dráhy, takže okrem wellnessu si dáme parádny bowling. S kým ideš? Pochvál sa. S Maťkom, Bartošikom, s Lívinkou a taká partička. Takže, požerete sa. To bude tiež súčasťou nášho rekreačného pobytu v Hronskej Dúbrave, takže Zdenko, Malina, tešíme sa na teba, ale v každom prípade poďme rýchlo na nášho ďalšieho hostia, lebo čas sa nám míňa strašne rýchlo. V tejto relácii ide ináč rýchlejšie ten čas ako v iných reláciách a našim ďalším hostom je Luboš Rámek, hudobník, klavirista, pedagog. Všetko sme povedali, bratom? On nám povie ahoj. Ahojte, chlapci. Aj ty si dostaneš ten svoj zaslúžený potlesk. Nevynechali sme nič?
spomína sa ešte aj hudobný producent. Hudobný producent, áno. Tak. To je taký status populárny. Čo si produkoval? Naposledy. Tak, aktuálne. Čo produkuješ? Tak momentálne dokončujem taký väčší projekt s mojím novým obsadením hudobným, to sa volá, že Nanosymfony. Oh. A ten projekt sa volá Beauty z Lavutaris, to sú interpreti, solisti, speváci a najmä speváčky. Môžeme spomenúť aj zo pár mien? Nejaké mená? Rómskeho pôvodu. Anita Soul, tam je tam Terry Čikoš, Julia Kozáková, Erika Lein a tak ďalej. Aj česky nejaké zahraničné máš? Mám v pláne Moniku Bagárovú a ešte aj iné. Paradička. Tak ty máš taký dobrý výcus z tej hudobnej scény. Tak snáď. Mm-hmm. Aj sexy celkom si vymenoval. Áno. Veľmi pekné baby, veľmi talentované dievčatá. Aj krásne. Nevyberáš si ich náhodou podľa toho, jak vyzerajú, sa mi zdá, čo si povedal? No ku podivu, to je, túto dobre hovoríš, lebo tam sa práve snúbi to, ten zovňajšok, ten look, tak povediac, s tým talentom. A to je dokonale. Dokonale sa ti to podarilo. Tak ešte to nemám hotové, ešte nechcem hovoriť, že sa mi to podarilo. Tak držíme ti palce v každom ale prípade. Ale celé, ak si to vymenoval, názov a to bolo úplne nejakou inou rečou. V čom si to rozprával? Beauties Lavutaris. Lavutaris sú akoby hudobné, hudobníci. Akou rečou? Lavutári, to je po rómsky. Aha, takže vlastne... Lavutárni Romovia sú tí, čo sú hudobne orientovaní. Venujú hudbe. Ktorí majú to nadanie, proste častokrát sú takí hudobníci, že celý život sa neučia, ale predsa vedia hrať. To je taký dar, že nevie noty, ale odohrá všetko. Sú mimoriadne obdarení hudobne. Aha. A ešte keď sú aj vzdelaní, tak to je fantázia. A keď ešte na sebe maká, tak to je úplne, že tip-top. Áno. V každom prípade taký najlepší hudobník podľa teba, ktorého uznávaš aj ty. Myslíš na svete či slovenský? Hoci kde, môže byť aj na svete, lebo Luboš je strašný taký tvrdý kritik. Akože, puntičkár ako keby? Nie, kritik. On tak vie povedať každému a trefne. Je to tak, že? To neviem, to už som roky neskúšal. Alebo tak si... sa drž na úzde dneska. Ale možno to je, ale neviem, nikto mi nenapadne, je ich veľa. Je ich veľa, tak povedz aspoň. Vidíš, že nechce vynechať niekoho, aby sa neurazil. Áno, to je pravda. Asi by sa neurazil, lebo nepozná ten človek, vieš. Ale ja väčšom vzlížim tým majstrom, čo majú svetové meno a už aj sú po smrti niektorí. A taký vieš, jeden? Povedzme taký naozaj taký, že čo aj žije. Mm-hmm. Taký tak z tých živých, čo naozaj, že... Že ale žije. On je samozrejme všeobecne považený za majstra, je to asi Herbie Hancock. No, klobúk dole. No. Tak to ja som myslel, že Vereša spomeneš. Ja tak by si chceli svetové. Ale aj Maďarsko teraz, kde žije, sa ráta za svetové. Pozdravujeme do Lipotu, Ivanka. Luboš, kde si sa narodil, kde si vyrastal? Kde si spravil svoje detstvo? Záhorská Bystrica. Záhorská Bystrica. No to vtedy ešte bola taká malá dedinka, že? To bola taká malinká. Zo pár domčekov. Ale už to nemala potenciál, vieš. Áno. A si tam doteraz? To je neuveriteľné, ale áno. Takže zostá si tam verný. Ale bol som aj preč. Nejaké tie obdobia som bol mimo toho, tej dediny. Býval si aj na intraku niekedy, alebo nie? Áno, býval som na intraku. Mm-hmm. A tie časy? Mám tú skúsenosť, ale ja som býval na internáte v Rakúsku. Ako sa líšia internáty v Rakúsku? Ako viem, že dizajnovo istotne, že sú krajšie, že... ale sú tam aj, tie sú tam pekné baby na tých intrákoch, alebo... No takto, v Rakúsku, keď som ja bol na internáte, to bolo ešte v 90. rokoch. To je postkomunistické také, hej, to bolo čerstvo. Ale u nás, tam bol tý kapitalizmus. Áno, ale u nás ako... Ale Rakúšanky nie sú podľa nášho vkusu úplne... To si len my myslíme možno, tu na štúdiu. Tam bolo pramálo, to je pravda, že tam to bolo... Ale tie ostatné, tie rasy, národy a tak... To tam bolo, áno, vtedy už. Tam som kadekoho stretol. Mal si aj sex s nejakou tam? Na intraku nie. Ale mal si aj sex s nejakou... Inostrankou, myslíš? Áno, to som mal. A keď porovnávaš... Aké bolo? A odkiaľ bola? Grécka. A keď porovnávaš Slovenky a Griekyne, aký je tam rozdiel? No ja som mal Grékyne asi dve v živote. Aha. A Sloveniek som mal viac. Áno, počte je diametrálny rozdiel. Ale čo sa týka sexu, že či tam bolo niečo badateľné, že čím ťa prekvapila tá Grékyňa, alebo znechutila? Ale keď si mal dve, asi ťa prekvapila tá prvá.
V podstate nedá sa to porovnať. Neviem, či to je národnosť. Že budú, boli rovnaké, to je jedno, či Češka, podstate, Slovenka, no, Grékyňa, všetky sú rovnaké. Častokrát nejde úplne o tú ženu. Tak... Ide o to, jak je nastavený ten muž, vieš? Aj to je. Olebo. Ty si jogín normálne. No to práve, že nie. Nevie sa tak vytočiť, vykrútiť. Nie sú tie Grékyňa viacej fúzaté? Ne, ne? Nie to neboli. Aha. Kde to boli starostlí o vybrané? A kde si si ich našiel? Na dovolenke, alebo tam? Nie, tam v Rakúsku. Krás. Tam, keď si študoval. No, to už bolo také trošku ponemčené, vieš? Jasné. Také trošku kepflek. Ale vráťme sa ešte na tú základnú školu, alebo škôlku, alebo strednú. Pamätáš si tú prvú lásku, do ktorej si sa zalúbil a bol, ano, si z toho taký nešťastný alebo šťastný, neviem, či to bolo opätované? Nepamätám si ten stav toho prežívania, ale mlisto si pamätám, že som bol mierne namotaný na jednu moju, vlastne neviem, či to spolužiačka z materskej školy, som mal asi nejakých 5 rokov. Máš ešte dobrú pamäť, asi nepiješ. A je to, nedávno som ju stretol, je veľmi pekná osoba to je. Volá sa Zuzana Hudecová. A ty si ju spoznal normálne? Ja som ju spoznal, lebo ona vlastne je suseda, býva diagonálne asi pol kilometra odo mňa na tej istej ulici. Takže už si ju vydával už od školskarkejskej obdobia, takže si ju stretával. A som bol taký zahladený a povedal som mame, že si ma vlastne ona vôbec nevšíma. Som sa posťažoval mame už v útlom veku. A ona mi, ja to tuším, povedala, že to nevadí, veď to sa ešte niekto všimne, potom neskôr. Aha. Ty si mal dobrý vzťah s mamou, keď si sa s ňou takéto veci rozprával v podstate. No, dobrý. Áno. Takže mama aj vysvetlila, ako to chodí v živote. Vtedy ešte nie. Ešte nie. Ani ti nedala nejakú odbornú literatúru? Obávam sa, že mi to nikdy nevysvetlila. Musel som na to dojsť. Takže ty si tiež taký samouk? Alebo kamaráti. V tejto alebo... oblasti, áno. A neboli, že kamaráti poradili. Nemal si takú partičku, mal si? Sociálne prostredie malo na mňa veľký vplyv. Teda. Takže malo sociálne prostredie na teba aj vplyv, čo sa týkalo straty panictva, že ťa tak dotlačilo, že aby si... Panete! Aby si o to prišiel, lebo častokrát tu máme mladých ľudí a oni hovoria, že súčasnosť je taká klíma, alebo ak by som povedal, taký tlak na nich, že každý sa chváli, že už som po, a oni to aj urobia, aj keď sa na to necítia. Len aby zapadli do tej sféry. Ja som skôr taký tajnostkár, že sám, všetko si riešim sám. Nie, ja som ešte generácia, kedy sa toto toľko nerobilo. Takže viem o tomto trende ináč, zachytil som to, že... Hej. A ja si myslím, že si stále na telefóne, neozývaš sa tak ticho v kúte, takže tajnostkár, už nám to je jasné. Takže keď si prišiel o to, si to nikomu nepovedal, nepochválil si sa kamarátom? Ne, nie. No, pochválil som sa mojim dobrým kamarátom, ale až oveľa neskôr. Aha. Nie aktuálne, nebolo to, že nebolo hneď to. Na druhý deň, že chalani, stretneme sa, musím vám povedať. A bola to priateľka, alebo náhodná príležitosť? Bola to normálna priateľka, áno. Takže ste chodili spolu normálne? No, krátko, ale. Koľko je to krátko? Koľko dní? Myšlo, to bolo krátke obdobie, môže rádovo maximálne nejakých pár týždňov to trvalo. A tak to není krátke. Krátke, keď je zo pár hodín, že bež, ráno sa zoznámime, večer s tým. A nebol to úplný one night stand, tak povedať. Jasné. Bol to, no... Že ste sa vyspali viackrát, len... Áno. A chystal si sa na ten prvýkrát, že si sa trošku aj... na to. Trošku som sa tak ako prichystal. Zobral som si nejaké aj hygienické potreby zo sebou z domu. A... Tak, čo napríklad? Zubnú kefku. Aj to bolo. Aj žiletka, to, žiletka. Žiletka nebola, lebo som... Ale to už bol čerstvo oholený, to nemusel 2 dní, 3 dní. Vtedy už bolo v móde holiť sa všade, aj na tých intimných partiách. Myslím si, že áno, to bol 96. rok. No už vtedy sa to začalo. 1996. Áno, už vtedy. Bolo vtedy. Na jar. Áno, no, na jar presne prišlo to obdobie, že treba ísť dole. Počúvaj, Luboš, mňa stále vŕta v hlave, že keďže si tajnostkár, zbalil si niekedy aj kamošovú frajerku? Stalo sa ti? Stalo sa ti to? Myslím, lebo takýto tajnoskári, občo sa im to prihodí. Nie, myslím, že nikdy. Myslíš iba. Ja mám takú pamäť podobnú ako ty, vieš? Musel by som sa zalobiť. Áno, tu i tam. Aha, no. A ľahké drogy? Nula. Ťažké drogy? No, absolútne. Dobre, takže si alkohol. To ani neskúšal nikdy v živote. Ako muzikant by si to mal aspoň vyskúšať? Priznám sa, skúsil som vyše 20 rokov odzadu, to je, keď som skúsil... Dal mi kamarát hašiš, hašišovú takú cigaretu. Hej. A to sme v trojici vyfajčili. No a potom sme od smiechu takmer nevedeli o sebe. Viem, že jeden dostal záchvat astmatický taký, že takmer tam hrozila pohotovosť. Aha. Druhý zostal iba v takej grimase, nevedel sa pohnúť. No, iba ksich si videl, nič nedialo. A slzy mu stekali, ja som sa pocikal.
To, tak potom dopadli, Saši. Počkaj, ale keď ste sa na tom tak zabávali, nechceli ste to zase absolvovať? No lebo to tak vyeskalovalo, že na druhý deň som bol úplne bez energie. Ja to úplne vyšťakol. Takže povedal si, že stačilo, toto môžem, no, to bolo radšej si dám nejaký dobrý kvalitný alkohol a budem sa smieť aj tak a nepostím sa. No. Prečo? Nič na tom není zle. A to bol extrémny smiech, to si potom na druhý deň úplne vlastne si, vieš. Tak ťa bolelo aj brúško na druhý deň. Pýtaj, Oscar jeden. Takže neodporúčaš to nikomu, radšej menšie zlo je alkohol. Ako komu vyhovuje. Áno. Tak? To je individuálne. Tak. Nech si každý robí, čo mu dobre robí. Ne? Mal si v partii nejakých takých, čo si ujíždi na nejakých drogách určite. Ne? Že, tým, že si hudobník, si obklopený takým. Ale vieš, áno, tak dajú si, myslím, že sú nejaké ľudia, čo dajú aj trávu, alebo čo, ale to ja ich nešpízujem, nesledujem. Aha. To. Nenúkajú ťa, už sa ti nestáva. Už každý vie, že to nerobíš, tak už ťa nevolajú. My sme tu mali zo pár hudobníkov, ktorí padli do toho a potom sa ťažko z toho dostávali, museli mať strašné. Napríklad Ivan Verež nám porozprával, ako bol na heroine, ako ťažko sa z toho dostával a povedal, že nikdy v živote radšej nepotrebuje. Radšej to nevyskúšať, lebo veľmi ľahko sa do toho dá sklznúť. Ale a potom heroín je veľmi nebezpečný. Veľmi alkohol je veľmi. Ale bolo začiatok 90. rokov, keď to prišlo sem zo zahraničia a zrazu každý nevedeli vôbec, že čo to môže pôsobiť, ako to môže mať vplyv na tých ľudí. Ano. Neznalosť a potom ťažko sa z toho dostávali, ale tak to radšej uzavrime. Každému kto čo chutí, nehajme to tak. Áno. Neskúšajte to, nie je to, nie je to ani vôbec. Ani alkohol tým pádom neskúšajte. No. Život aj bez toho sa dá zabaviť, v každom prípade. Jasné. Áno. Tu sme teraz triezvi bez. Perfektné to je, ináč super. Tak na zdravíčko. V každom prípade, keď si stretneš ženu, čo si na nej všimneš? Čím ťa dostane žena? Máš nejaký konkrétny tip? Ináč, na týmto som dlho uvažoval. Asi to bude, no možno, že to je klišé, čo poviem, ale je to asi akési vyžarovanie. Vidíš to už na diaľku? No, čo znamená diaľka? No, keď pokiaľ, teda vidíš diaľky ženu a že, to vidím, že ona vyžaruje, wow. Ale počkaj, veľmi dobre hovoríš, čo som zistil, taká novšia informácia, že veľká sa mi stalo, že z väčšej diaľky sa mi to nepáčilo a čím to bolo bližšie, tým viac sa mi to páčilo. A nám sa to stáva opačne, že z väčšej diaľky sa nám to páči a čím je to bližšie. Aj toto mám, áno. Aj to sa deje. Aj to sa deje. Aj to sa deje. OK, tak poďme na jednu pesničku a potom si prejdeme podrobne. A aké okuliare nosíme, aby sme vedeli. Koľko dioptrí, presne tak. Dámy a páni, počúvate Kefan 29. poradí a našim druhým hosťom je Luboš Šrámek, hudobník, producent a showman. Pedagóg, skladateľ. Samozrejme je tajnostkár, majiteľom zo pár cien, ale k tomu sa ešte vrátime. Katka píše, že ste perfektní, moje deti vás počúvajú. Počkaj, stačí. Koho deti? Katky, ne. Katky, a to. No neviem, čo sa ma pýtaš. Ja som sa zlako, či nebol... Nebola jeho manželka? Áno, aha, Mariana vidíš? Čurka, manželka s deckami, že počúvali tatina. Nevieme meno vlastne, ak sa volá. Nepýtali sme sa. Tak, ale školu už vieme. V každom prípade, takže ty hovoríš, že tá žena musí niečo vyžarovať. Ale príklad, poviem ti takýto prípad, že ideš po ulici, ide taká Juanita oproti tebe, 150 kg, myslíš si, že s tým vyžarovaním... Niečo vyžiari? Vyžiari u teba. Na teba niečo. Nemáš dané nejaké proporcie, čo sú strop? Alebo jedno tie. Tak i jasné, že to vyžarovanie má svoje parametre. A to som chcel vedieť, že či tie parametre sú aj... No pozor, ja som sa pristihol aj pri tom, že výrazne moletné ženy, ako dosť by som povedal, že moletné, vedia byť ďaleko viac sexy ako nejaké objektívne považované za také tie skiny, čo sú. Lebo tieto sa musia viacej snažiť, by som povedal. To má ako keby v sebe. Ale ide zober o istú feromónovú kompatibilitu. Zober si sex idolí zo 60-tych, 70-tych rokov. Krásne. To boli také moletné ženy, ale nádherné. Lolo Brigida. Zas tak moletná nebola ani Lolo Brigida. Ona mala veľké prsia, veľké ústa. Nebola úplne moletné. Mi sa páči také, že vyslovene, že aj môžu byť pri sebe. Máš nejaký taký konkrétny prípad? Povedz nám, aby sme aj my poznali niečo také známejšie meno, čo je moletnejšie. Teda si nespomeniem. Nemáš v hlave niečo. Ja nechce uraziť žiadnu, vieš. Potom ne, však len budem... tak vieš, príklad, že čo... No musel by som sa rozpamätať. Aha, tak kašli na to. Tu nejsme na to. Nejaká osoba, ktorú poznáme všetci. Monika Bellucci. Čak je chudá, čo ty hovoríš o moletnej. Pozri sa, ako vyzerá teraz, chlape. A Monika môže, keď je prísť. Bola, kedy bola veľmi pekná, ako aj teraz je pekná, krásna, ale trošku pribrala. Akože nehovorím, že nevadí, že je to na škodu, ale
Ale máme z čoho vyberať iného, že? Viacej sa mi páčila, keď bola Púčia. No. Tak. Lebo ja som chudý, tak vieš, ako páčia sa mi aj moletnejšie ženy, len... To nemá s vkusom nič spoločné, podľa mňa. Tak napríklad Adele, keď je chudá, je krajšia, to je pravda. Kto? Adele, tá spevačka. Áno. Ale ja už len tak tie proporcie, že chceš to objať a vieš a nevieš to objať, no tak... A tak to už je pod, to je príliš. Musíš kamošov volať, aj chalani, poďte objímať môj frajku. Urobíme ten, jak sa to povieš, ten mlinček, či čo sa držíte za ruky? Vláčik. Ty si myslel to kolokolo mlinské. Aj to, áno. Máš nejaký spôsob, ako balíš ženy? Ne. Nie. Uh-huh. No prihovorím sa normálne. Takže nemáš nehovorím, akože? To som roky neurobil. Takže ty nie si hamblivý. Nie, nie. Tomto absolútne. Ako keby už tomu nemám nejakú emóciu. Takže idem prihovoriť sa k nejakej žene, nemám v tom žiadnu, nič ma k tomu, vieš, len tak si to beriem ako šport. Máš aj nejaký vekový strop? No, asi, závisí, v akej kondícii. Áno, ale tak máš rada také mladšie. Koľko mala tvoja najstaršia frajerka, príklad? Frajerka. Ale nemusela byť frajerka. Milenka. Sexuálna partnerka. Dá, vieš čo, skôr potenciálna to bola. Ja som mal vtedy 27 alebo 6, ona mala 46. Aha, takže 20 rokov bol rozdiel. 20 rokov bol rozdiel. A nie je to veľa. No a teraz od tohto momentu 20 rokov som bol veľa. Áno, ale keď sme boli mladí, sme zbožňovali tieto staršie ženy, lebo nás to nejak niečím priťahovalo. Asi nám to pripomínalo matky, alebo neviem, aký syndrom to je. Ale taký... v 30-ke sa to otáča. Áno. Že už potom nechceš ale staršie, chcete, že už ešte mladšie. Ale áno. U potom... Karola Čína sa to ešte neotočilo. Hey. Ale... Neviem, srandujem. Pozdravujeme nášho zlatého kamaráta Karolka. On teraz, myslím, v muzikáli Duchoňa. Áno, robí. Alternuje. Áno, viacej. Nahláza Karola. Hey, Karola. Áno. Luboš, ty si ženatý teraz? Nie. A bol si niekedy? Uvažoval som o tom, ale nemal som dostatok finančných prostriedkov. Ja nie som ako Čurko. Aha. Jasné. Nemal som... Nemáš 3 domy? Áno. A chatu? Vlastne nemám ani jeden. Ani deti máš? Deti, chvála Bohu, mám 2 prekrásne. A to nemáš ešte 5, ešte si ďaleko. Máš čo doháňať. Uh-huh. Takže to je kvázi freestyle, hej? Že máš to s jednou ženou? Či... S jednou ženou. Nie je to úplný freestyle, ale ja si myslím, že sme sa mali zobrať, ale ako si nám to nevyšlo. Časovo aj. Organizačne časovo. Tedy finančne. Potom už sme sa nejak to o tom... A ste spolu doteraz, hej? No, my sme aj nie sme. Ja bývam niekde inde, ale navštevujeme sa. A koľko majú tvoje deti rokov? Staršia dcerka má 9,5, syn má 6. Aha, a takže oni nemajú ešte také narážky, že prečo on má pipíka a ona má tam medzierku a takéto niečo? Nie. Ako chystáš sa na tú osvetu, že keď náhodou príde tvoja dcera a opýta sa, že tati, ako to je a... Ale áno... Asi áno, no uvažoval som tým, že čo by som jej povedal. Ale bol by si asi otvorený a nehral by si sa na to, že to včelička tam príde s bocianom a takéto niečo. To asi nie, no už keď budem vedieť, že je uvedomila, že ja neviem, a 13-14 rokov, až sa o tom baví, tak normálne sa budem o tom baviť. Poradím ti jedno riešenie, môžeš povedať, viete čo, deti, zapnite si Kefán každú stredu, to vám vysvetlí všetko, čo sa ma pýtate. Nemusím ale časom áno, prečo? Kefán no, je super. No, je ako ináč, veľa ľudí sa priznalo, že akože učiteľmi sme boli my, ale nepokladám sa za dobrého pedagóga, lebo my si z toho robíme trošku srandu, ale samozrejme niektoré ale veci... Ale toto je práve dobrá vec, ten humor, to ide ľahšie. Áno, ale zase niektoré veci bereme úplne vážne, napríklad tú hygienu, to holenie a tak, ako to berieš ty? Hygiena je veľmi dôležitá. Áno, to je pravda. Zachutila sa ti... Áno, presne, povedz, Vagimír, povedz. My si čítame tak myšlienky. Áno. Stalo sa ti niekedy, že si stretol veľmi sympatickú babu, vyžarovala perfektne všetko a potom už ste boli skoro na tej poslednej mete. A kandel. A stalo sa niečo a ty si utiekol. Si to vzdal. Stalo sa to. Bolo to veľmi, veľmi dávno, ešte pred mojou ženou vlastne. Všetky boli pred mojou ženou. Áno, jednoznačne to. Áno, to je samozrejme, ty tajnoskár. A to sa mi iba raz stalo. Mal som viac mileniek, neviem koľko, ale... A čo to bolo, čo ťa tak zarazilo? No, odradilo. To bol zaujímavý, to bol tá kvalita toho prostredia. A pH nebolo úplne vhodné, to pH, čo? Asi to bola pH. Takže ty si najprv taký vzorku? Keď som sňal tie takzvané kalhotky, uh-huh. chcel som akože... Prsoklad? Vniknúť, nie prsty, normálne som chcel vniknúť akože...
penisom? Penisom, pohľavným orgánom dovnútra. Aha. Tak... Trafil si sa do správnej diery? Áno. Ale? Tam ma čakalo veľmi nepríjemné prekvapenie v podobe... Aladina. Až bolesti, chlapci. Počkaj, štípalo? To bolo také štípalo. Také šteklivé, ale takéto veľmi nepríjemné. Šteklivosť a veľmi intenzívna, aj štípanie, aj taká bolesť. A troška si to cítil aj, hej? Aj som to dosť cítil. Fú, a toto je zaujímavé, že tieto zlé poznatky sa nám vriú do pamäti, že tie si budeme pamätať dokonca. Ja som to zabudol, keby ale teraz si spomenul veľmi dobre. Vy ste ma k tomu prinútil, ale to nevadí. Ty tajnoskár! Moje šťastie bolo to, že som bol vonku. Aha, ja som rýchlo akože vyšiel vonku. Je pozor, zachytil som tu nejakých ľudí, že poďme rýchlo prežiť niekde inde. A som to nejak do auta zahral. Vedel si sa z toho nejak vyzúčiť. Dal som z toho veľmi dobre vymotať, áno. Keď si prišiel domov, ešte si to neskúšal tak ovoňovať, že či sa... Alebo smrdelo to aj cez prsty. Asi ne, to sa tam celé... Žiaľ sa mi to tam celé svrklo, som to musel veľmi... Ináč, uvolené to tam bolo. Docent, už si sa s ňou nestretol viacej. Ne. Ináč docent mal na to veľmi dobrú praktiku. Vždy tam dal najprv jeden prst ovoňal, keď to bolo... Vieš, urobíš taký ten lakmusový papierik, si urobíš, prstík. Dáš aj kamošovi oňuchať, či to je OK. Klasický trik. Áno, a tak to išli si... Áno. A to bolo perfektné. Takzvaný vzorkovník sa to volá. Áno. Ale mohol si mať len 10 vzoriek. Mohol si musel umyť ruky. A na nohách si nemohol znovu? Mohol len... Na diskotéke to vyzerá dosť blbo, že? Ty si musel chodiť celý rok šlapka. Že moja zohni sa počkaj. Ale evidentne sa to lepšie oplatí takto skúšať dopredu, ako dojsť, vidíš, ako k tomu. Sa... Si predstav, že by si bol nabite u teba, jak by si ju vyhnal? No, nejak. No, už by ti tam len smrdel celý dom. Ináč, ale ja som mal na to takto praktiku, prišiel si nabit a hneď si napustil vaňu, penu, všetko a pod teraz ťa pekne vymasírujem v tej vodičke a tam... sa to dalo eliminovať. Ale to môžeš tým 16-ročným, tie staré už vedia, o čo ti ide. Ale v každom prípade, keď prídeš z diskotéky s nejakou babou, kde si sa, čo ja viem, 8 hodín triasol na parkete, tak to nebude mať žiadna vôňu. To je pravda, ja som to ale nikdy nemal. No. Som nikdy nebalil babi na diskotéku. Aha. Tak dobre, ani ja som nebalil, len vždy sa to tak zamotalo, že z nejakou si odišiel. Ty si bol viac na diskotéke ako ja. Áno, lebo ja som robil diskotéky. Chodil na diskotéky? Zašaľom som chodil veľmi rád na diskotéky, ale... Ne, vždy sme mali tu možnosť byť spolu, lebo keď on inžeroval, tak ja som bol nejaký hral. No, tak, ale keď ste prišli, tak myslím, že zábava bola zaručená. Je, super. A veľmi pekné baby chodili, akože to musím povedať, že na to Slovensku... To bolo aj dávno, vieš. Dávno, tak aj 20 rokov, áno. Teraz starí páni budú teraz lamentovať, jak to bolo. Preto manželkou to bolo, presne tak. No, áno. V 40. roku. Nie, ale veľmi pekné baby musia, aj ty musíš uznať docen, že čo sme chodili. Ale stále sú pekné baby, nebudeme lamentovať, čo bolo 20 rokov dozadu. Ale tedy sa mi zdali stále také krajšie. A stále sú pekné, áno. Čím si starší, budú sa ti zdať krajšie a krajšie, uvidíš. To neviem, lebo keď si povedal ty, Šaňo, že keď sa ti zdali vtedy krajšie, asi to je tým, že si bol viacej, ako keby... Eufóriu si viac musíš si vytvoriť. Presne. Tak... Teraz čoraz menej mám to. Fakt? No. Aj mne sa to zdá, že vtedy som bol taký, neviem, tak živelné to bolo. Väčšie nadšenie bolo z toho, že si zbadal ten estrogen, že... Áno, ale teraz... sa zdá, že mám širší záber, jak tedy. Ja som nejaký bol upetý vtedy. Ale zase aj teraz musím povedať, že... Ja neviem, kam pozerať. Ideme a vidíš tie... No. Ale vieš čo, vtedy to bolo tak, že pozrel si sa na ženu a povedal si si, že aha, takže toto je parádne, akože super a môžem si ju tak nejakým spôsobom zbaliť. Teraz, keď uvidíš ženu a tá je o 30 rokov mladšia, takže dievčatá pekné, takže uznáš to, že áno, sú pekné, ale nie sú už pre nás. To už je pre inú generáciu. Áno. Už by som sa cítil ako pedofil. Takže takto som to myslel, že v súčasnosti... A v tejto dobe je to zlé? Není to zlé, len by si vyšiel do nejakej 18-ky. Také staré doby naháňal. Dámy a pani, poďme na jednu pesničku také staré doby naháňal. Paráda. Takže dámy a pani, nezabúdajte, zajtra sme u Belasich, sledujeme Európsku ligu. Áno. A samozrejme si ešte rýchlo zopakujme otázočku. Nechali by ste sa za peniaze nafotiť do nejakého časopisu, napríklad Playboy. Docent tam fotil zo pár alebo dievčat. Nový čas. Alebo Nový čas. A toto je naša otázočka. Dnes na môžete vyhrať ceny od nášho generálneho partnera, ktorým je Erotic City. Stačí napísať odpoveď na WhatsAppové číslo 0917259820 alebo na facebookovskej stránke Rádia Viva odpovedať, napísať si, či áno, nie, a keď áno, aká by mala byť tá suma, aby ste sa nechali nafotiť. Nemusia to byť erotické fotky, také sexy fotky, také umelecké. Zostaňme pri tom. Nikolka nám píše, že opýtajte sa Luboša, či mal sex na jednu noc. Aha, no Lubiš, ako to vyzerá u teba? Zažil si už takéto sex niečo? Sex na jednu noc, myslím si, že som mal dávno.
Tak jasne, však to bolo dávno. Je raz to bolo iba, že sex na jednu noc, alebo viackrát, že? Ako hudobník správny určite viackrát. Alebo to tak strašne veľakrát. Jasne. Ale neviem, som to nepočítal. To bol aj ten... Veci nepamätám. A nechceš si aj pamätať. A nebol si taký, že keď si sa ráno zobudil, že by si chcel, aby to viac, aby sa to opakovalo? Aby ten chala vedľa teba bol baba. Väčšinou to bolo tak, že ja som zaspal a potom tá slečna sama odišla, lebo ja som slečne spať. Vieš, ona ma akože sa pokúšala budiť, ale ja som povedal, že není šanca, že kosoval som vždy na ruke, že 2-3 hodinky ešte potrebujem spať a ona už musela ísť do práce. Ale ináč ty si taký spachto, že ty spíš aj teraz. Ne, on je tajnoskár, by som povedal, ozajstný, doslovný. Ja mám posunutý ten režim, ja idem spať neskoro ráno o 3, alebo tak, a spím do 11 a tie baby, povedzme, keď boli slušnejšie, tak povedia si tak, oni skôr potrebujú odísť, povedzme, o 8 alebo tak. Ja som, mne sa to nechcelo ísť vyprevázať. Takže si zarobil, že spíš v podstate. Áno, ja som to schválne možno týmto pokazil, aby sa už nikdy nevrátil. Toto je to riešenie, ktoré ja som Vagimírovi hovoril minulé, keď sa nevieš rozísť, rob sa, že nevnímaš a furt spíš. A oni už nebudú trikrát ti volať, štyrikrát. To sa ale pri one night stande ešte dá ubrať, ale keď máš dlhší vzťah, to už je napínavé potom. A tam môžeš aj ty, že musíš v kuse spať, aby odišiel. To by si hibernoval, vieš, potom. Ja. Tak musíš si nájsť takú, čo do roboty chodí. Nemôže byť furt doma, že bude ti kúkať na ksi, že kedy mrkneš očkom. Ale ja som sa pýtal presne na opačnú vec, že si sa zobudil, ujde si nádhernú ženu a chcel si, aby to bolo ešte raz a ešte raz a ešte raz, ale ona nemohla, lebo mala záväzky. Presne tak. Za tvojho kamoša. Takýto prípad. Nie, akože so záväzkami to som nerobil. Nerobil si nikdy so záväzkami? Ne, ako s vydatou ženou? Tak keď bola vydatá, mala muža, prečo by sa... Ale ona ti to nepovie, keď sa stretnete v bare, že ja som tá vydatá, čo mám muža. Pokiaľ som to nevedel, tak neviem. Vieš, to neviem, či bola. Nebolo to ráno, že sorry, že nevolaj mi, lebo... Ale to boli mladé baby, to ešte by neboli vydaté. Takže si na tie mladšie ročníky v podstate. No, vtedy som bol, lebo som bol mladší. No, keď som bol 30. 3 napríklad, vieš, a ona mala 27, alebo 25. Asi aj trojku. Počkaj. Takéto šťastie. Vieš, bol som, mali sme raz s kamarátom jednu ženu, ale to bola sranda. Aha. Ako bola nahá, ale... Nebol sex? V súloži neprišlo. Aha, ale plánovali ste. Potom došla nejaká iná jej kamoška a ja som si ju zobral a išiel som inde. Aha, takže si odplichtil si sa do... Áno, bol tam samý Robo Opatovský a ten zaspal. Aha. Wow. V inej izbe a nechcel nám otvoriť dvere. Počkaj, on tam bol sám? Zavretý? Áno, on sa ako keby bál. Ja, on je ináč celkovo taký plachý. Ja si on je veľmi plachý v týchto situáciách. Aj keď sme išli, viem, že sme išli raz na kúpalisko traja chalania, on že nevyzeráme jak buzeranti, hovorím, prečo by sme mali vyzerať? Ideme na kúpalisko traja chalania, veď kamoši. Že daj mi pusu, nevyzeráme. Mal si sex aj s chalanom niekedy? Nula, nikdy. Nikdy? Ani nebolo ťapkanie na ožratý? Alebo niekto takto, ne, že... nebavil? Ne, nič takéto? Neskúšal nikto. Máš rezervy. Poďme na tie tvoje ocenenia, lebo máš ich zo pár. Keď si skončil, myslím, konzervatórium, ako sa ti ten tvoj život vyvíjal? No ja som, keď som končil konzervatórium, tak som uvažoval nad tým, že by som chcel ísť študovať jazz a improvizáciu a tak ďalej do zahraničia. Prvý kontakt bol do Kolína v Nemecku, kde fenomenálni pedagógovia učili, to bol Bill Dobbins z Ameriky a John Taylor z Anglicka. A ja som mal na John Taylor aj kontakt a chcel som ísť za ním. Ale potom som išiel skúsiť do Grácu, do Rakúska, kde boli tiež super profáci, aj sa poznali. A bolo to bližšie. A tam ma prijali, tak si hovorím, že poviem asi radšej do toho Rakúska. Tak som išiel do Grácu. Takže tam si potom študoval koľko? Jazzovú akadémiu 4 roky. Ja som neznalý pomerov, je tam nejaký konkrétny nástroj, v čom si vynikal? Klavír. On je klavírista, jeden z najlepších. Klavír, jazz. Ja som ho skúšal, že či si to pamätá. Alebo či nebude tajnoskár. A potom štúdiu, keď si skončil... Som sa vrátil naspäť domov. Hej. No to som 20 rokov už doma, odtedy. Tak si sa zasekol, ale stále ten jazz... Si si taký zaseknutý na jednom mieste. Ale nie, tak chodíš do zahraničia, jasné. Tak nie, tak som myslel. Aj ty chodíš do zahraničia, ak bývaš v Maďarsku. Ja, tak každý deň. A niekedy aj dvakrát. Ty si sa posunul, vidíš to? Ja odpadnem. Takže ty si koľko rokov s tou partnerkou? Keďže deti máte 10.
10. 11. Odtedy vlastne je všetky ženy pase pre teba, ako keby. No, nie, tak mal, akože komunikujem so ženami. Áno, ale len tak na mali báze telefonovania a písania. Keď sme mali nejaké, povedzme, že myslím, keď som mal pauzu so ženou v tom vzťahu, že tam to neklapalo, že boli od seba nejaké tie mesiace, tak akože prihodilo sa mi, že som ja neviem, som sa boskával s nejakou osobou, ktorá nebola sympatická, alebo čo, ale že by som si tak vedel predstaviť v tom momente, že by som bol mať s ňou nejaký iný vzťah. A to veľmi rýchlo odišlo. Mávate aj žiarlivostné hádky v tomto vzťahu? Dajme tomu, ty si žiarlivý, alebo ona vie? Ja nejsem žiarlivý, pretože ja mám v nej istotu, že mám rada. Že by to nikdy nespravil. Aha, takže nedáva ti najavo, aby si bol žiarlivý. Ja neviem, či ona je nejaká. Takže nemali ste takýto konflikt nikdy, ne, že scéna. Ne, ja týto konflikty alebo vôbec neuznám, mňa to vôbec nezajíma. Mm-hmm. Takže ty nemáš rád to Taliansko, tie hádky a takéto. Oh, Jesus, ale my to, to akože máme, ale to Taliansko nie je kvôli tomuto, ale kvôli iným hádkam. Toto nám povie, že za čo sa viete pohádať doma? Za nezmysly úplne. Napríklad. Strašne kociny, prepáčam. Aha. Takže tu chcem mať teraz, ja neviem, niečo, nejakú skriňu a mi sa to nepáči. Lebo tam máš presne klavír. A teraz sa ideme normálne dobiť. Mm-hmm. Či tam bude tá stena, alebo ne. Kochlič. Ja by si taký kamoši v postavi. My sme to, kvôli tomuto si ona postavila iný dom. To sa dá? Aby si jej do toho nerozprával, čo má mať ona. Aha, ale v každom prípade, koľko ty denne musíš trénovať na klavíri, aby si zostal vo forme? Tak teraz menej, ale skôr musíš cibliť mozog. Áno, ale voľa kedy, keď si bol... Opakuj za mnou, na klavíri hrala kráľa Klára. Klára hrala na klavíri, no. Kráľa. Tak hodiny a hodiny denne musím cvičiť. Hodiny a hodiny, a to občas ruší to okolie. Ne, ja som bol tak, že v rodnom dome v steny. Ja tak áno, ale ja som býval v paneláku, chodil som na klavíra. To je nepríjemné. To keď som začal cvičiť, počil mi až na 7. poschodie. No. My sme bývali iba na druhom, takže... Ale on teda dlhšie hrá, jak ty, tak asi vie dosť hrať dobre, ne? O mnoho lepšie, tak no. Nemôžem sa ja porovnávať. Takže jeho asi radi počúvajú. Ja neviem, ako sa ňou hrá. Je veľmi zlé. Ja už som, keď som skončil LSU, tak mňa nútili, aby som to dokončil a dostal som k tomu averziu. Ináč v súčasnosti by som si veľmi rád zahral, ale už poznám klavír? Klavír. Super. No ty poznám, ale to by ty som asi musel od začiatku. Áno, áno. Bude môžeš ku mne prísť. Veľa ľudí, čo chce sa naučiť improvizovať, že how to improvise. Aha. Lebo na to sú normálne perfektné nejaké triky, dneska už. Aha. Ja už dlho aj učím. Chodí ku mne a si pochvaľujú. Ja, takže si aj súkromný učiteľ, chodia k tebe na... To je zaujímavé. Môžem sa opýtať, koľko stojí hodinka u teba? 100 eur. 100 eur hodinka. Hodne. A koľko... tak nie pre teba, samozrejme. Ďakujem. Pre teba 150. A koľko chodia, takže keď chce byť dobrý, teda keď je dobrý, koľkokrát musia za týždeň... Musia prísť viackrát. Za týždeň raz. Za týždeň raz, tak ano. To je ideálne. Hej, že... mm-hmm. A hodinka mu stačí. No, hodinka mu stačí, lebo tam dostane to informácia to, aby za týždeň spracovala asi to, vieš. Ale doma musí mákať, samozrejme. Doma trénu. Musí aj cvičiť, ale uvažovať veľa. Aj. Pamätať si musí veľa, pamätať. Ja už nemám doma klavír. Sice mám jeden klavír v záhrade, dostal som také krídlo. Ten bude určite dobrý. Ten už nebude dobrý. Ten bohužiaľ bol dlho vonku v záhrade rok a to je taký taká starožitnosť, ale bohužiaľ neviem, no, či sa... by sa na to prísť pozrieť. Už rastliny na ňom rastú, podľa mňa. Pošlem ti fotky, ale ináč nádherné. Bol rakúsky nejaký majster. Taká viedenská mechanika. Asi, áno, áno, taká zmedená. No ale to je jedno. Tam... No. Dobre, poďme ďalej. Bohu, čo si ty o tom klavíri robil? Hej, tvoje ocenenia, prosím ťa. Ja som ťa stretol, keď si preberal cenu za... Aréne, to bolo Esprit. Áno, Aréne, áno, áno, Aréne. Áno. To bola cena za... Za platňu Performances. Áno. A to bola tá platňa. Hej, hej. Mhm. To ale kto bol tam na tej platni? To bola tvoja súkromná, alebo mal si hosti? Bol moja profilová platňa s hostiami. Aha, tak vždy máš hosti na tvoj platni. Áno, to mám. No. A teraz som videl platňu, kde mám menej hostí. A koľko už máš platni za sebou? Viac, veľa. Aj akých odprodukovaných. Kade komu? Aha, takže ty robíš aj pre ostatných hudobníkov vlastne robíš. Mm-hmm. Aj hudbu im robíš. Aj, no závisí čo. Niekedy iba, že niečo doprodukujem alebo dopíšem niečo. Takže ty sa venuješ čisto hudbe, nerobíš, dajme tomu, teraz v úvodzovka, že cez týždeň taxikára, toto ešte, tu nám mám reštiku, tu bufé, toto. Aj napriek veľkým finančným problémom, ktoré som mal, som to nikdy nerobil. Takže mal si aj finančné problémy. Áno, lebo s jazzovou hudbou u nás je to veľmi ťažké. Áno. A preto ja nerobím stále len jazz, ale iné veci, ale v rámci hudby stále. Hej, tak. Takže... Koníček jeho láska.
Áno, to je super, že ťa to uživí, že môžeš robiť to, čo ťa baví, že nemusíš presne robiť 10 zamestnaní, ale môžeš sa venovať ale tomuto. Ale je to veľmi ťažké, lebo záleží dosť veľa od sponzorov a tak ďalej, že, jasné, že musíš čo? Robiť aj trošku marketing. No. A tak presne, no. Musíš mať už tú popularitu aj kredibilitu vybudovanú. Čo by si chcel dosiahnuť v živote? Máš nejakú metu, nejaký high level? Mám takú metu, že s mojim telesom by som chcel... Ty mu hovoríš to teleso? To je hudobné teleso. Aha. Docent už myslel na niečo. Nemravné. Mravné. Dobre, tak čo by si chcel s tým telesom? Ináč, keď sme ešte pri tých finančných problémoch, tak panuje taká, ako koluje taká veta, že... Ináč, hovorí sa o tebe, že máš veľký kokot s prepáčením, ale že nauč. Tak to sme asi viacerí takí s veľkými falúzmi naučte. Poďme na jednu pes. Tá meta je, má metu, ale je to nejaký interpret z svetového mena a nejaká asi legenda a s ním spoluprácu aj nejaký nosič. To by bolo zaujímavé. A no. Konkrétne... Máš meno? Mám meno, ale to sa mi asi nepodarí, ale mám meno. Nechceš nám to prezradiť, lebo si tajnostkár. Ale povie. Môžem vám to povedať aj teraz, alebo po pesničke? Teraz povedz. Alebo po pesničke. Radšej poďme na pesničku. Tak sa rozhodne. Okay. Po pesničke. Dámy a páni, počúvate Kefan 29. reláciu. S Lubošom Šrámekom teraz. Hudobníkom, klaviristom, skladateľom, pedagogom. Producentom. No a máme posledný vstup, takže veľmi rýchlo si musíme. Ako hudobník, položiť. Koľko si mal partneriek sexuálnych? Že to neviem. Ďakujeme. Ďalej. Asi desiatky. Desiatky? Radov desiatka. To znamená, že aj 100 ich mohlo byť. Aj tisíce. 10, ale... 10 je 100. To ich asi nebolo 100. Tak. To nie je. Myslíš, že hovoríme o víkende, alebo... No teraz. A tak myslím si, že na množstve nezáleží. To sú tie zážitky, vieš. Áno. Ty si to niekedy počítal do ceny, alebo pokiaľ si to počítal, po aké číslo si počítal? Lebo mňa to ani nenapadlo. To nebudeme hovoriť. Ale viem, že sú ľudia, čo to počítajú. Áno, sú. A presne si zapisujú štatistiky, presne, že ktorá bola... Grafy, no mm-hmm. Je to o ničom. Páča sa ti plastické operácie? Ako kedy? Ženy upravené prsia. Pokiaľ to má pomôcť, tak áno. K čomu? K zlepšeniu tej výroby. No väčšinou kvôli tomu si to robia. Ty súcitiš s tou ženou, čiže keď jej to zdvihne sebavedomie a cíti sa lepšie vo vlastnej koži. Ale keď to krajšie vyzerá ako predtým, je to OK. A keď príde nejaká také periomy ako káčer, že to už prehnalo? Ne, to už je prehnané. A už teraz to tak nerobia až tak, že by to preháňali, už sa držia na úrovni. Takže máš tie biele zuby teraz, tie ústa, malý nos, veľké prsia pevné, alebo ne, také akurát? Nie, není to o tom. Je to o vyžarovaní stále ešte. Ako nevadí ti to? Nevadí ti to, keď príde žena takto vytuningovaná? Nevadí. Závisí to, aké miery je vytuningovaná. Či je moc vybielená, tie pery sú až moc... Áno. Biele zuby číslo 1 je moc už, akože to je už neprirodzené. Zhasne svetlo a stále... Iba zuby svietia. 10 lumenov. To je to vyžarovanie, ale zubom. Takže všetko z mierou. Všetko z mierou, tak. Ale nevadilo by ti mať takú frajerku, ktorá by bola takto príklad, ak by si bol slobodný. Neviem, či by som mal takú frajerku. Ale zase. Ako principiálne ma to už toľko nepriťahuje. Aha. Ja príliš. A bereš to už tak, že asi niečo za tým bude, asi bude ľahký mravou, keď je tak porobená. To sa s tým žiaľ Bohu spája. Ale nie je to takto, ja viem. Nie si poverčivý na takéto povery, neverí, že nie. Už bola, že preto je tuningovaná, lebo bola s niekým len kvôli peniazom. Ale ja tomu zákroky, verím. Vieš, ľahšie zákroky. Mm-hmm. Že keď to, už je to moc, už vieš, že to za tým niečo je. Áno. Mm-hmm. Máš nejakú obľúbenú polohu? A pri klavíri myslí. No. Máš? Asi, áno. Položme takto otázočku inokšie. Áno. Keď si bol mladý, nepreferoval si trošku tie iné polohy, že si bol viacej aktívny a teraz, keď si už tak starší, že si už taký pohodlnejší? Že si dole? Môže to byť aj to. Aha. Môže to byť, že trošku sa to tak preklopilo, lebo myslím, že keď sme boli mladí, každý sme sa snažili dokázať, že my sme tí kanci, áno, a že ideme a bom, bom, bom. A teraz občas sa niekedy dáme aj na lajdáka. Áno, to hovorím úvodzovka, nechcem to teraz akože ale skladať. Ale závisí od toho, že čo tej žene vyhovuje. Áno. Mne sa páči, keď sa to žene páči. To sa, o to tu ide. Takže záleží, to ma vzrušuje, že keď tá žena je... Čím tá žena keď je to sa neorgazmus. A dávaš si aj nejaké kostýmy, keď tá žena poprosí? To ma nikdy o to nepoprosil. Aha, takže nemáš doma také, že upratovač, alebo niečo také. Ne, ne, to nemám. Že klavirista, Že... Keď máš doma piano, mal si aj sex na ňom?
Pri ňom? Na ňom. Videl som to vo filme. Ja neviem, myslím, že som nikde na klavíri. Nikdy. Ty si ho šetríš. V podstate. Ale ty máš krídlo doma, alebo pianino? Ja mám pianino, ale ja mám to koncertné zatvorené, že to by sa dalo. Aha, takže... Aha. Ty si mal sex, Šaňo, keď si hral? Nie, to som ešte bol mladý a to som... Čo, mladí nemajú? No, tak ja som ešte, ktorý mal 14 a ja som prišiel o... Ja som mal prvýkrát sex 19. Tak... Keď si prišiel o klavír najprv. Takže... A ty v 19? 19, jak Šaňo. No, on ma opakoval, ja som bol jeho vzor. Tak samozrejme, že človek tedy za socíku a nebol si v Bratislave, nemali sme toľko príležitosti ako ty. Aha. A ty si mal dobrých učiteľov. Výborný, ja som mal najlepších učiteľov asi, čo som si mohol vybrať. A oni ťa hneď zaťahli do toho života, tuto v Bratislave, čo sa týkalo. A to je šťastie obrovské, lebo fakt, keď chytíš partičku iba narkomanov, tak je to koniec. Ale keď sexomanov, tak to bolo... Tak je to perfektné, no. Vyhol som sa alkoholu, drogám, všetkým vtedy. Takže len ste naháňali baby. Tak. Koľko bol tvoj rekord, že za deň žien? za deň. Tri sme mali, ale to sme mali, že... Tri rôzne. Trojky. Tri rôzne. Áno, keď sme boli traja, tak sme mali tri rôzne a trojku. A to sme zažili aj na party, nie? Tri za večer. Áno, ale ne týždeň v kuse. Alebo mesiac. Mesiac. Rôzne. No, dobre, poďme ďalej. Ale... Máme tu hostia. My už tak senilní detkovia spomíname. Budeme, možno si ani nepamätáme, dobre, pozor. Myslím si, že ja ešte niektoré veci si pamätám. Mm-hmm. Potom ti ich pripomeniem. Dobre, takže tvoju obľúbenú polohu si, mohol, si nám ty tajnoskár nepovedal. Chceš ešte niečo v sexe zažiť? Ako Šaňo spomínal, v podstate ma není ďaleko od Moskvy, jak sa hovorí, že keď už ja ležím, to je celkom fajn. Áno, a koukáš na to, hej? Alebo aj z boku je to byť veľmi dobré. Áno, to je taká nalajdáka tiež. Áno, že tú ženu mám tak naservírovanú, ako keby. Áno. Takže aby si aj telku videl poza ňu. Ako kontrabas. Aha. A máš niečo také, čo by si ešte chcel zažiť v sexe? Že ty kokso, to som videl, alebo kamoš mi o tom hovoril, ja som to ešte nerobil, tak to by som to chcel. Nemáš nič takéto? Mňa skôr zrušuje to napätie také, keď to ešte ne... Keď také ešte tajomné. Vlastne, keď sa ešte úplne nešuká, tak povedať. Takéto tie predohry. Aj tieto doťahovačky. Áno. Ale ty, že máš tak dlho partnerku, ešte máte takéto doťahovačky? Ó, jasné, lebo ona robí cecky, tak povedať. Okolo seba. Ako vyzerá u vás taký večer romantický, alebo taký... No dlho. Dlhá je predohra. To ešte súvisí akože s prácami domácimi, vieš, tam sa ešte niekde, vieš. Ukladám taniere a ona už akože pripravuje, že náznaky je tak, vieš. To je ešte prevzaté z monarchie. A má nejaký taký, jak by som, oblečenie, že keď vieš, že keď si dá to oblečenie, tak bude 100% sex. Áno. Tak bol ako nočnú košielku, alebo niečo. Tak to nech to neglíže. Ona má veľmi kvalitné, to si potrebí to nejaký palber vždycky a tak. Tak to musel byť aj štekličky, hej. Také krátšie, aby jej bolo vidno aj trošku, akože vytočila zádok. To je veľmi dobré. Tak aj štekle si dá kvôli tomu, alebo to na to nevyžaduješ? Ona práve nenosí a nepotrebuje to, ale tak sa nadvihuje jak baletka. Má také svoje... A je baletka aj? Nie. Aha. Lubo, čo keby chcela aj ona OnlyFans, dajme tomu, jak sme mali hostia pre tebou? Ona by to ale nechcela. A keby náhodou došla s týmto, že vieš čo, som sa rozhodla, no, malo zarába, nevadilo by ti to, hej? Asi nie. To je jej rozhodnutie. Ja sa viem veľmi rýchlo adaptovať. Aha. Akože rozhodnutia. Keď to donese nejaké peniaze do domácnosti. Nerobí si srandu, strašne som to teraz... No keby to jej výrazne zlepšilo finančnú situáciu a zvyslovene by to chcela. Niečo asi ako manželka pána Čurka. Hej. Tak možno, že by som jej to kvitoval. Čo by si nekvitoval? Prepáč. A čo by som nekvitoval? Áno, čo by si nekvitoval? Čo už by bolo, že to už naozaj nepovedal? No, keby vyslovene chodila za chlapmi, akože vystredila partnerov. Keď chodí nevyslovene, to sa dá, hej, ale vyslovene už by bolo. Ale ona nechodí, viem, že... Ale na taký Playboy by si ešte prepáčil titulku. Už není Playboy, už som skončil, už takéto ani nebudú, ale v minulosti. A také, vieš, umelecké fotky. No, umelecké, okej. Okay. Okej, ešte môže byť. Tam je hranica, koniec, odtiaľ. Jaká je hranica medzi umeleckými a takýmito? To je to ináč spracované. Vulgárne... Myslíš postprodukcia? No, je to viac do erotiky, než do nejakého porna. Ináč musím povedať, že Playboyi boli tie dievčatá veľmi pekne nafotené. Ako, občas som našiel nejaké vulgárne, že moc vytrčala tá pukania, ale boli... Čo tak... to je pukania? Nepamätá sa. Mali nejakú hostku. Ja som to raz počul odtedy. Hrozné. Áno, tak lebo tam vyčnievala, trčala. No, ale,
Ale ja musím povedať, že to bolo veľmi vkusne a umelecké robené, umelecky robené tie fotky do Playboya. Čiže to bola kúkaňa tým pádom. Kúkaňa, áno. Vykúkala. Lebo vykúk. Áno. A ty si bol, koľko tituliek si mal? 50. 50, no klobúk dole, to je no, náš dopis. A klobúčik. Aj klobúček si dával dole občas. Nie, tak brá si to, myslím si, že profesionálne a musím určite povedať, že tie dievčatá boli fakt veľmi dobre nastajlované a vždy si ich vedel tak jak by som pokrčiť, aby to mm-hmm. vyzeralo zaujímavo, vkusne, je elegantne. Je to robota. Jednoznačne. Ak by to vedel každý, tak by to robil každý, ale nevie to každý. Tak si založia OnlyFans, keď to nevedia. Keď nevedia, založia OnlyFans a keď to vedia, tak poprosia docenta, aby nafotil. Pozri, ak by prišla tvoja manželka takto, že chce ťa prekvapiť s nejakými fotkami, že či by mohla ísť za docentom si nafotiť nejaké to fotky, to ešte by prešlo cez tvoju cito, alebo už... No, tak docent by prešiel. Docent je v pohode. Docent je takmer brat, to je v poriadku. Takže, takže bratstvo vlkovo, to je OK. Jasné. Takže nie si žialivý až tak. Ne, je. Čo sa ja vlastne nemám dôvod, to je to. Nemáš, to je správne. Áno, veď si aj dlho spolu, ale nemáš. Tak trošku v kútiku každý sme žialiví. To jasné, áno. Ak by urobila niečo nepekné, dajme tomu boskávala by sa s niekým, lebo bola odpäť, prepáčil by si to? Že by si ju nachytal? Asi by som to, čo by som mal aj robiť, keby by sa to stalo? No to nás zaujíma, či by si to sekol s tým, alebo by si to teda prepáčil? To závisí od miery toho, do jakej by to lutovala. Aha, takže ak by prišla a úprimne myslím, povedala... Myslím, že by som videl, že u to sere a že bola neviem pripýta. Vždy závisí od tých okolností. Takže ty to bereš, že teda keď baba ti povie, že ja som bola ožratá, že toto som urobila, no... Ja by som si cenil tú úprimnosť, že bola... Že ale keď ti dojde každý týždeň, povie, že bola najebaná s kamoškami. Tak to zase jasné. No. Nie, ale ak by prišla za mňou, ak by prišla, ja by som ju vôbec neprichytil, ak by prišla za mňou, vieš čo, stala sa mi takáto vec, chcem sa ti priznať, nechcem mať pre tebou tajnosti, tak pre mňa by to bolo najhaj. Ja by som jej hneď prepáčil, lebo to je veľmi ťažké takto sa postaviť. Áno, áno. Ty by si sa vedel takto postaviť pred svoju manželku, ak by sa ti náhodou niečo stalo? To je posledná otázka, lebo sa nám už minul čas. Asi áno, asi áno. No. A stalo sa ti to? Ale bol by si, ako váži si tú úprimnosť a uprednosť. Áno, tá úprimnosť je tam veľmi silná. Keď ti nevysype z rukava ďalšie 4 ešte prípadne za posledný mesiac. Ale ja teraz hovorím aj opačnej strane, že tá úprimnosť je základom, myslím, dobrého vzťahu. Áno. Ale zase nemusíš vedieť všetko, ako hovorí docent. Treba sa hneď rozísť. Ale že on není zvedavý na tie predošlé všelijaké... Ale to sme si povedali, čo sme mali. Máš nejaký body count, že koľko najviac mala mať tvoja partnerka partnerov pre teba? Mala ich pár, nejakých ale spomenulo. Ty máš hlavne, že inú partnerku by si nechcel, že keď ti baba povie, že vieš čo, mala som viac ako 10, už nechceš, alebo takto. Je tam nejaká hranica u teba v hlave? Že aká je norma? Uh-huh. Ja nemám takú hranicu, docent má hranicu. Závisí, aký je vek, tej baby a koľko mala tých vzťahov. Skôr ma zaujímali tie vzťahy, nie tie one night standy. Aha, ale... takže tie nehrajú rolu u teba, tie jednohúbky. No, ako one night standy hrajú, pokiaľ ich... To sú práve tie veci. Lebo takto, keby mala viac one night standov než vzťahov, tak tam by som bol veľmi pochybovačný. Ale keby to bol naopak, tak som OK. Aha, a koľko je také číslo, že čo by si bolo ochotný akceptovať? No, keď má 26 rokov a povedzme, je sexuálne činná od 19 alebo 18, a mala pár one night standov, že skúsila, ale sa pomýlila. Tak áno. Pár je 3-4. Áno. No to je zo párov. Nech je to aj 10, keď to je rádovo v rokoch. To nevadí. Jasné. Tak užívala si, bola študentka. Skúsila, a je vybúrená a teraz je OK. Takže toto je také záverečné slovo, pretože sme sa už prehúpli do štvrtku. Už je štvrtok. Dneska je futbal, nezabudním. U Belasich pozeráme. Cyprus. Európsku ligu. Áno. Strašne pekne ti ďakujeme, že si navštívil našu reláciu. Ďakujem, dúfam, že si sa tu cítil príjemne. Super, ako vždy. A držíme ti palce aj čo sa týka kariérneho života, aj čo sa týka rodinného. Ďakujem. Ty tajnoskár. Krásny večer, ahoj. Pa, pa.